Uplynulá prestávka. Poprosím, keby sme pokračovali v rokovaní nášho zastupiteľstva podľa schváleného programu. Takže máme ďalší bod, to je bod 10, teda 11 už vlastne podľa nového programu. Návrh všeobecne záväzného nariadenia obce o evidencii pamäti hodnosti v obci Bernolákovo. Nech sa páči, pán zástupca, máš prvé slovo. Ďakujem pekne. Tak toto všeobecne záväzné nariadenie sa predkladá na základe samozrejme zákona 369 roku 1990 o tomto zriadení a zákona číslo 49 roku 2002 o ochrane pamiatkov. Tento zákon vlastne ustanovuje, že obce si môžu zriaďovať všeobecne záväzné nariadenia o pamätihodnostiach. Čiže do týchto pamätihodností môžu byť zahrnuté rôzne objekty, ktoré obec teda chce mať alebo zváži, že majú takú historickú hodnotu, že môžu byť ako vyhlásené za pamätihodnosť obce. Na tejto súvislosti sme to navrhli ešte v minulom roku aj do plánu zasadania obecného zastupiteľstva a dneska teda predkladáme toto všeobecné záväzné nariadenie. V samotnom všeobecne záväznom nariadení sa uvádza samozrejme rozsah evidencie, čo všetko môže byť v evidencii pamätihodnosti obce. Ďalej, ako v taký spôsob sa predkladajú rôzne návrhy, ako sa prerokovávajú a schvaľujú. Ďalej samozrejme môže byť aj zrušená táto pamätihodnosť obce za určitých podmienok, keď samozrejme bude nejakým spôsobom znehodnotená, alebo stratí tú hodnotu historickú. A ďalej sú tu uvedené aj práva a povinnosti vlastníka pamätihodnosti. Takýto zoznam, pokiaľ schválime, musí byť evidovaný osobitne v zozname pamätihodnosti obce. Čiže bude vyhotovený osobitný zoznam, kde všetky tieto pamätihodnosti budú uvedené. Po schválení sa oznamuje táto skutočnosť, samozrejme, že bolo prijaté takéto všeobecné záväzné nariadenie Krajskému pamiatkovému úradu Bratislave. Toľko úvodom, pokiaľ by ste mali nejaké otázky, nech sa páči. Ďakujem. V prílohe je zoznam tých pamätihodností. Ďakujem. Nech sa páči, otváram diskusiu k tomuto bodu. Pani poslankyne, poslanci, máte na stole návrh všeobecného záväzného nariadenia spolu s tabulkovou časťou, kde je zoznam uvedených nariadení. Sú nejaké otázky alebo pripomienky k tomuto návrhu na vyradenie, doplnenie? V podstate k tomuto zoznamu samozrejme v prípade, ak sa konštatuje, že nejaká pamiatka, nie že vyradiť, ale nejaká pamiatka je hodná zreteľu, zaradiť ju do toho zoznamu v obci, tak hoci kedy sa dá vrátiť a doplniť vlastne tento zoznam o týchto pamätihodnostiach v rámci obce. Nemajú tam byť zaradené samozrejme národné kultúrne pamiatky, ktoré sú evidované inak. Takže aby niekoho nemýlilo, že tam nemáme kostol, kaštiel a zlomný kantona Bernoláka a všetky ďalšie, ktoré máme, takže vlastne tie tam nepatria. Patria tam pamätihodnosti, ktoré nie sú zapísané medzi kultúrnymi pamiatkami. Ja ešte na takú opravu, tamto v bode 7 zozname pamätihodnosti je tam uvádzaný ten hlavný kríž v centre cintorína, je tu uvedené, že bol postavený v roku 1990. Ja som aj hovoril s pani Kebisovou, som sa pýtal, lebo sme nevedeli, no samozrejme bol ďaleko predtým, ale niekde zachytené, kedy ten kríž bol na tom cintoríne postavený. Ale zrejme tam uvedieme, ešte zistujeme aj tieto skutočnosti, ale zistíme, že to bolo buď, ja neviem, 19. 18. storočí, alebo 19. ja neviem. No tak teraz, pokiaľ by ste aj vy mali nejakú vedomosť o tomto, alebo sa našla nejaká dokumentácia, alebo nejaký doklad o tom, že kedy bol postavený tento kríž, tak to tam doplníme samozrejme. Zatiaľ nemáme. Ďakujem pekne, nech sa páči, sú nejaké otázky? Pán poslanec Molnár. Ďakujem za slovo. No, zase sa dostanem k JNT a od strany Smer. Tak, jak spracovali oni návrh toho zákona o reprivatizácii, tak ja vám prečítam, kto je autorom tohoto VZN-ka. Názov: Obecné zastupiteľstvo Šoporňa na základe samostatnej pôsobnosti podľa článku a tak ďalej. Ja som niečo prebrali, dobre? Upravili sme to, dobre? Ale aby sme vedeli, že teda my pre všetko preberáme a asi sme zrejme neschopní sami vytvoriť nejaký takýto dokument. Takže nám za to poslúžila Šoporňa. Keď si kúknete na webe, tak je to z roku 2006. To VZN-ko, ktoré si Šoporňa prijala. Myslím si, že už je dobre, rádaté teda,
Je to dobre bradaté, bolo by treba teda v tých intenciách, možno, že nových zákonov, ktoré boli prijaté. Čo ja mám pripomienky? Môžem diktovať. V podstate ide o doplnenie niektorých vecí. Môžem? Článok 5, to je prerokovanie a schválenie. Odsek 1. Tam je spracovateľ predloží návrh doplnkov a zmien evidencie pamätihodnosti na prerokovanie a posúdenie príslušnej komisii OZ. To prosím, to je ktorá tá príslušná komisia? Komisia kultúry, prosím. Prosím, viete, že tam je jeden človek, čo sa venuje pamätihodnosti. To je komisia? A čo, je to komisia? No, takže je to v podstate dobrovoľník, že nie je to jeho profesné zameranie. Ja si osobne myslím, že tam by mala tá príslušná komisia mala byť vytvorená, povedzme, jednorazovo, ktorá schváli tie pamätihodnosti alebo vyradí. To isté sa potom týka aj toho zrušenia zápisu týchto pamätihodností. Čiže vždy tá príslušná komisia, ale naozaj skutočne odborná. Bo tu na príslušná komisia... Aj to je odborná komisia. To sú odborné komisie. To čo má rozum? Ja to vysvetlím. Odborná komisia by bola prečo zase také zloženie. Zrejme ako máme dve organizácie, ktoré sa zaoberajú ochranou historických pamiatok. Sú dve, čiže ja by som predpokladal, že aspoň dva, z každej aspoň jeden zástupca. Potom v podstate máme tu ľudí, ktorí sa profesne venujú kunsthistórii a podobne. Čiže také by tam mali. Môžu tam byť samozrejme i poslanci, ja tomu nechcem brániť. Ale mala by to byť fakt skutočne odborná komisia, pretože vám poviem jednu vec, že to, čo sa tu objavilo v tých komentároch, tak ja by som o tom veľmi diskutoval, čo tam je popísané. A potom aj ten pracovný návrh, ktorý sme dostali. To v podstate, ja mám obavu, že zase sa dostanem niečo podobné, ako naučný chodník, bez diskusie sa niečo urobilo a v podstate to nedotiahne. Čiže tam by som doporučal, že nie príslušné, ale odbornej komisii. Odborná komisia. To by bol najlepšie, keď tam bolo. V článku 6 by to bolo odsek 2, tam by bolo tiež ako príslušná odborná komisia. Nie je schválené. V podstate to musí, obecný úrad si môže odborne vyradiť pamätihodnosť z evidencie len tak, bez nejakej konzultácie odbornej, ako poslancom zdvihnú ruku a vypadnú. Máme obecné pamätihodnosť. Ďalej, v článku 8. Práva povinnosti vlastníka pamätihodnosti. Dvojka, odsek 2. Vlastník pamätihodnosti má právo požiadať vôbec o poskytnutie odbornej a metodickej pomoci vo veci ochrany pamätihodnosti. Ja by som tam doplnil, že aj finančné. Môže požiadať. Napríklad o finančnú návratnú pomoc, lebo napríklad potrebuje rýchlo, ja neviem, zaplatať tam strechu, alebo čo sa tam stalo proste, a on tie peniaze nemá napríklad. Ale je ochotný proste s takýmto spôsobom, že požičia peniaze a vráti ich naspäť. Nikto im povie, že áno, že my sme není banka, ale ja vám poviem na rovinu. Chváliť sa napríklad kostolom, že aký máme kostol, že je osvietený, a potom ale koľko na ňo prispievame všetci. Viete, máme to aj iné pamätihodnosti teraz, v podstate Berno ako. Sú to národné kultúrne pamiatky, povedzme, ale všetci sa nimi hrdíme, ale potom, keď treba ako proste priložiť dielu niečo okolo toho robiť, tak všetci chytia túleniu chorobu. Tak sa tomu hovorí. Čiže tam by som žiadal doplniť aj finančné pomoci. No a ešte mám poslednú vec. Chcem sa spýtať, prosím vás, tá Božia muka. Božia muka hlavná a Zukelská. Tam to je, že ide o drobnú sakrálnu pamiatku z názornicu utrpení Krista na kríži. To je to. Chcem sa spýtať, že tam je morový slov. To vôbec ako nepasuje tu, ja neviem. Božia muka, hlavná ulica pri základnej škole na Školskej ulici. Oproti vás. Áno. To je morový slov. To je morový slov. Ale však ja hovorím, že Božia muka. Ale je to morový slov, treba si tam ísť pozrieť ten štíteček, ktorý je tam napísaný. Tam treba napísať, že je to zrekonštruované v roku 91, bolo to strhnuté pri výstavbe Dubovskej napríklad. Preto vám hovorím, že tá odborná komisia má mať fakt odborné zloženie. To sa tam objavujú veci, ktoré normálne každému sa krúti hlava z toho, čo trošku o tom Však, ale vy ste to nemali v komisii. Nemali.
Toto nebolo v Ale komisii. my sme povedali, že toto, že máme 3 spomienky. Prvé, čo sme tam našli, tam bol nejaký kríž, o ktorom nikto nič nevedel. To bolo dvojmo. Tak ale bolo, rozumieš, my sa vyjadrujeme niečo, proste my toto neberieme. Proste jednoducho, tento komentár bude treba podrobiť kritike. Naozaj, aby to sedelo. Lebo ja neviem. Keď ste to preberali v komisii, aký je záver vlastne v komisii? Lebo V komisii bol, záver by ste povedali, že to je proste nepriateľne urobené. Dovidenia. Kto povedal? Nie. Pán poslanec. To Prečítaj zápis komisie. My sme povedali, že tam sú chyby, sú tam obrovské chyby. Treba tam doplniť určité veci. Kto je to my, pán poslanec? Vokov, ja a Pán podobne. Vokov nemá žiadne pripomienky k tomu, ani v zápise. Jedine, čo sme hovorili, bolo o tom fabrickom Toto je- moste, či to tam dať alebo nedať. A potom Áno. sme sa zhodli, že áno, že aby sme to tam... To sa Lebo zhodli, ostatné ako komisie odporúčili ako... Pán poslanec, je čerpané všetky tieto podklady práve z vašej komisii a je to od pána Vokovna, toto, čo je tu uvedené. Ja to môžem doložiť. A kto tam dal tie dva rovnaké tie kríže na Ja polné? určite nie. No pán Vokov to tam dal, však on to priznal. Keď tam sedel. To tam priznal, ale Ja hovorím, hovorím, že- Potom máme odborníkov zo združenia, ktorí sa zaoberá s týmito pamiatkami a vlastne je to zlé. A teraz sa pýtam, ako pán poslanec, tak jak pri územnom pláne, však to bolo na komisii. A ja mám zápis komisii, že bez pripomienok. Okrem tých chyb, ktoré tam boli. A teraz vyťahujeme tu 10 pripomienok, ktoré predkladáš. Ja chápem, pán poslanec, že sa chceš na zastupiteľstve prezentovať a Nechce sa prezentovať. To sa Ale prečo potom sa tieto takéto... Prečo ma obvinieš, pán starosta? Pán poslanec, ja som ti neskakal do reči. To si to dovolíš. Mal si to povedať na komisii, pán poslanec, tieto Už ste hákliví. Ja potrebujem mať celý materiál. To beriem. Tam boli také chyby závedenia, ja som povedal, že to je jednoducho pre mňa nepriateľné, že sa to neobjavilo v zápise, že to nemôžem. Ja som ho nepodpísal. Ja som ju podpisovala, Šaňo, ale o tomto sme tam To nehovorili. je chyba. Títo ľudia sa tam o Je to, tomto nehovorilo. a sedel tam aj Stanko a naozaj o tomto si tam nehovoril. A čo som tam hovoril? Povedal som, že sú tam totálne blbosti. To svedčí o úrovni tvojho vyjadrovania k materiálom. Však máme takú úroveň. Ja neviem, áno, to máš pravdu, majú niektorí. Lebo keby si bol prizval k tomu, mňa určite to tam nemáš. Lebo vždy Pán poslanec, každého... mal si to na komisii ešte raz. Ale ja Zápis nepredkladám komisie ten má- materiál. Pán starosta, ja ho nepredkladám. Vaša chyba, ty si predložil materiál, aby Ja to som predkladá. Ako pán Bečica. Však ale na to sú tie komisie, aby sa k tomu komisia vyjadrila. Naozaj na Alebo tej prijala, alebo komisii... neprijala, alebo pripomienky dala. Na tej komisii vždy vás žiadam, aby ste dali, čo chcete teda do zápisu. Tak ja som povedal, že ja to dám To tu. tam si... To sme hovorili o tejto že Lukas ste hovorili, ale sme to tak neuzavreli, že vlastne ako sa to má prepracovať, ale sme hovorili, že tieto veci sa majú prepracovať. Tak, ale keď vás žiadam, aby ste konkrétne dali čo, aby do Ale toho prepracovať, dáte, Katarína, to je celé zlé. Pochop to už. Ale celé zle, ty si nepovedal k tomu 3 pripomienky, 4, že doplniť osobitnú komisiu, nie príslušnej komisie obecného zastupiteľstva, čo ja si myslím, že komisia kultúry je. Je presne tak. Do iný tam môže byť a komisia kultúry si môže prizvať potom ešte aj ďalších odborníkov, čiže si môže zobrať aj celé občianske združenie na checklist, aj celé občianske združenie na ochranu cirkevných kultúrnych pamiatok. To je už vecou komisie. Čiže ja nemôžem súhlasiť s tým, čo ty tu uvádzaš. A to isté platí aj to článku 6, pokiaľ ide o práva a povinnosti, to, čo hovoríš, že doplniť tam poskytnutie odbornej a finančnej pomoci. To som tam na tej komisii hovoril. A to si Neviem, čo hovoril. tam není. Ale- Čo to tam nie je. A prečo by to tam Ale malo prečo by to byť, tam si malo povedal? byť? Prečo by Každý to má tam v malo rámci byť? dotácií možnosť požiadať o To Prečo? musia podľa VZDN, to musí sedieť podľa VZDN. pán Áno. starosta. O žiadnej Ale každý môže, my to nevylučujeme. Veď sa aj žiada. Tu nie, Ale to musí byť postihnuté. nemusí byť, tu nie je napísané, že nemôže požiadať o finančnú výpomoc. Vtedy by to bolo rozporec s VZN-kou o dotáciách. Tuto sa to nerieši. A podľa VZN-kou dotácie môže každý požiadať o príspevok. Tak ako sa žiadali. Tak ako je teraz termín 15. októbra, som zvedavý, jak sa to každá organizácia stihne. O tom ešte rovno budeme hovoriť. A na poskytnutie odbornej metodickej pomoci vo veciach ochrany pamätihodnosti. Na tú ochranu pamätihodnosti čo potrebuje? Potrebuješ aj financie. Takže ten, kto to potrebuje, tak si požiadaj. Keď tak hovoríme o tom, že kto zase vytvoril nejaké VZN-ko, samozrejme, že využívame aj internet a VZN-ka, ktoré sú spracované. Kto to bude vymýšľať celé nové? Takže úplne jasné, tak jak naše VZN-ka pýtali ministerstvovia alebo sťahujú si ich z internetu, takisto využívame občas aj my. Ale oveľa menšom rozsahu ako niekto iný. Ale zase, prepáč, si treba uvedomiť, že celé toto VZN-ko, alebo hlavne tá obsahová náplň, vyšlo z dielne občianskeho združenia Hrad, checklist.
Tu nie je nič tajné, ale akože oni iniciovali vytvorenie tohoto SDNK, oni dali podklady. A teraz tvrdíme, že ich máme prizvať ako odborníkov, ale pritom napadáme, že ten zoznam je zlý. Tak akože kto je potom odborník? Áno. Mám zápis komisie, kde je to bez pripomienok a narastuje milión pripomienok. A ešte to nie sú vecné ani správne, že ty tvrdíš, že to nie je Božia múka, ale borový stĺp, kto o tom vie? Aký Všetky, problém čo je? žiaľ čítať, to vedia. Tam je napísané, že to je borový stĺp. Áno, tam máš takúto tabulku, pán starca. Moja mama vždy o tom hovorila ako Božianka. Vždy sa Ale je to ako pamiatku ukončenie moru v obci. To je doplnenie, čo si ty, čo si namiešal, alebo ty, čo si mal pripomienku na tom. Aký je vecný problém, že to tam je, že tam nie je napísané borový stĺp, ale je to Božia múka k ukončeniu moru. Aký je to taký strašný problém? Šani, sedel tam Stanko a všetky tie pripomienky, ktoré si povedal, on tam zapracoval, keď sme tam boli. Tam naozaj, ja si nepamätám, že by si bol povedal, že celé to treba prerobiť. Čo to je drobná sakrálna pamiatka? Na tom sa utrpení Krista, keď sa bavíme o morovom stĺpe. Ak je tam mobiliár nejaký, tak sa bavíme o mobiliár. Tak ale prečo? No poviem, viete, čo sme spravili chybu? Viete, kde je chyba? Chyba je to, že to VZDNko je šoporne. Má totiž toto prílohu, majú spracovanú geniálne. Vôbec nie, zo šoporne sú vzorové. Ale Stanko, prosím ťa, som to tam videl. Ale na také šoporne, že ja šoporne som neotvorený, prosím ťa pekne, sú vzorové všeobecne záväzné nariadenia, podľa ktorých obce postupujú. Tak prečo budeme vymýšľať niečo, čo... Však vidíš to, že podobné, keď si klikneš, všade majú rovnaké. Či obce, pokiaľ majú prijaté takéto všeobecné. Keď sme prebrali niečo, tak sme to mali prebrať dokonale celé. Ale pozri si aj zákon o pamiatkách. Ten si pozri a porovnávaj s tým a nie porovnáva šoporňu. Dobre, takže ja navrhujem potom, aby sa to prerobilo, alebo ten komentár, alebo vôbec nebol tým pamäti hodnostiam zatiaľ. To navrhujem, aby tam nebol ten komentár, lebo ten treba prejsť. Až skutočne tým, čo sa tam Aký komentár? Význam, stručná charakteristika. Zatiaľ, to sa musí prerobiť. Dobre, tak to urobíme, to nevidím problém v tom. Pán poslanec Štica, nech sa páči. Ja sa chcem len spýtať, že videl som viaceré Božie múky, videl som viaceré morové stĺpy, ale to, čo máme na hlavnej ulici, vyzerá ako Božia múka. Nehnevaj sa Šani na mňa, ale je to proste stavba, ktorá sa používala na hraniciach extravilánu, kde ľudia proste pri práci po vinohradoch, na poliach prišli, prerušili prácu, pomodlili sa Anjel Pána počas obeda a proste bolo to pred nejakým znázornením trpiaceho Ježiša. Morový stĺp, čo teda ja mám informácia, bol som pri viacerých morových stĺpoch, je nejaká teda znázornenie utrpenia jednotlivých ľudí a oslobodenia Boha od toho. Nebudem to vysvetľovať, proste toto vyzerá ako Božia múka a nevaj sa, že to bolo postavené v tom období, že sa skončil mor, tak to nemôžeme nazvať. Ja neviem, ja som vychovávaný, ja som celý život žil v tom, že je to Božia múka, pri ktorej, keď bol kaštieľ a toto boli vlastne polia, kde my žijeme, kde máme postavené domy, to boli všetko polia, vinohrady a ľudia sa chodili k týmto mestám modliť. Nikto mi nikdy v živote nepovedal, že to je morový kríž alebo morový stĺp. Nehnevaj sa na mňa, je to blbosť. Je to slovičko, je to blbosť. A fakt môžeme vyvolať diskusiu, či je to Božia múka, či je to morový stĺp, neviem čo, môžeme Pána Okovna, môžeme si zobrať nejaké, neviem čo, ale je to diskutuješ a hádaš sa o blbosti. To není pravda, lebo tá tabulka tam je na tom, kde tam napísané. Ale veď tuto tu máš, že ukončenie moru obc. Počkaj, ale ja to nespochybním, my sa to volá ako chce. Problémom je tam, mňa zaujíma ten malý mobiliár, tá malá sakrálna vec, to je tá popísaná. Čo to je? Prosím vás, veľká stavba. Relatívne teda z tých. Prosím vás, skúsme držať nejakú úroveň toho rokovania, že začína to byť rozhovor a nie rokovanie. Či je to mobiliár? Pán poslanec, sú tu nejaké tvoje návrhy, nakoniec pomaly, že teda všetko je zle. Neviem, ako mám zhodnotiť, aby som ti neuvedal. Čo dávaš návrh na stiahnutie z rokovania? Nie, návrh, aby sa neurobilo ten komentár tam zatiaľ. Keď sa doplní, povedzme, môžeme si dať niekde, ja neviem, do budúcu zastupiteľstva. Ale ten komentár to vôbec nie je smerodajný.
pretože aj tie pripomienky v texte nie sú, lebo komisia je teraz, preto je tam príslušná komisia, pretože nikto nevie, čo bude v budúcom, čo bude o 10 rokov. Myslím, že pojem príslušná komisia je úplne perfektný. Čo sa týka financií, je to zbytočné tam doplňať, pretože podľa VZDNK každý môže požiadať o financie. Ak to neschválime dnes, tak dobre, príde to možno budeme to ďalší rok riešiť. Myslím si, že stále dobre, aby ten legislatívny rámec, aby tie pamiatky mali nejakú ochranu a boli niekde evidované. A môžeme sa ďalšie rok, alebo neviem koľko, baviť o tom, že keď zistíme konkrétne podklady, že či v komentáre sa to aktualizuje, alebo neaktualizuje, alebo nejaký bod. Takže neviem, na čo to máš, aby som vedel, o čom máme hlasovať, pretože to máš teda, môžeš konkretizovať nejaký svoj návrh, aby sme sa dostali do toho. Tam žiadam, aby to bola odborná komisia, aby sme zastupiteľstvo. Príslušná. Dobre, odborná komisia. Tak komisiu dáme odborná, tú finančnú pomoc môžeš požiadať. A navrhujem toto proste, ten význam a slušnú charakteristiku. Ja si nemôžem stotožiť, nedívajte sa na mňa. Lebo jednu vec, tá tabulka sa tam nerobovala samostatne. Ja to len zdôvodím. V roku 1991 sa urobila rekonštrukcia toho slupu, ktorá postavila sa na novo. A tú tabulku tam umiestnilo sa so súhlasom pána Farára a vedenia obce, ktorý bol starostom pán Švarda v 91. Doteď tam tá tabulka nebola. Dobre, doteď tam tá tabulka tam dali, ja by som bol rád, že to bolo v súlade. Keď to není tam pravda, dobre, tak som sa to tam opravil. Ale nie je v súlade. Ale je to v súlade, je to napadá v tvoru. Prosím ťa, konkretizujte svoje návrhy. Dva máme. Čo s tým komentárom návrhy? Prosím? Čo s tým komentárom Ja návrhy? návrhujem, aby sme ho vypustili a doplnili, a neviem... U všetkých pamiatok? Ja som si neistý, že či to naozaj takto je. Povedz prosím ťa, u všetkých alebo u ktoré? Ja návrhujem u všetkých. Dobre, máme tu tri návrhy. Sú ešte nejaké iné návrhy a doplnenie alebo zmenu? Ak nie, poprosím, keby sme hlasovali po jednom asi. Po jednom, ten prvý návrh, to sa týka aj toho článku 5, aj článku 6. Je to treba, navrhuje pán poslanec doplniť, nie príslušnej komisii obecného zastupiteľstva, ale vsunúť tam odbornej. Ja teda ako predkladateľ sa nestotožňujem ani jedným z tých návrhov, takže nech sa páči, to len ako moje stanovisko, takže neoslovujem si žiadny ten návrh. Takže treba hlasovať o všetkých. No ja popracovateľ takisto si ho neosvojujem, pretože komisia obecného zastupiteľstva je poradný orgán, odborný orgán, pretože sú v nej aj odborníci. A či je tam jeden? Ale a čo tam treba? 20? Hovorí, že môžeme tam pracovať, ja neviem, 10 ďalších odborníkov. Čo ho spochybujete, vedieť? Ale už sme prišli k hlasovaniu. Pán poslanec Požár. Čo by jeden odborník nemohol povedať? V praktickej stránke tej veci, ako by sa kreovala tá komisia? Čiže dajme to tam a zablokujeme tvorenie zoznamu pamiatok. Ako vytvoríme tú komisiu? Do starých ľudí! Jasne, ja chápem, to máte pravdu. Len ide o to, že tú tá komisia sa musí nejako vytvoriť. Aby mala právo môcť o tom rozhodnúť, niekto ju nejako musí vytvoriť. Ako ju budeme vytvárať, ja sa pýtam, keď sa tu budeme od vás odvolávať na nejakú komisiu. Kedy ju vytvoríme, pri akej príležitosti? Ja hovorím, že z praktického hľadiska tým zablokujeme tvorbu a úpravu toho zoznamu. Však ten zoznam, ten má byť živá vec, ktorá bude reagovať na potreby obce z hľadiska ochrany pamiatok. Nad týmto skúste sa zamyslieť. Ja praktická poznámka, lebo my sme na finančnej výstavby komisii prerokovali tiež tento bod ako všetky ostatné. A pani Kebisová sedí v našej komisii a tá k tomu nemala najmenšiu pripomienku. Okrem tej, že sa tam duplicitne vlastne spomínali tie dve Božie múky a to sme z toho vypustili. A pani Kebisová je teda fundovaný človek z druhej organizácie, ktorá je v rámci Bernolakova, čo sa týka kultúry a pamiatok. Takže je to, tí ľudia tam pracujú, diskutujeme o tom, to, že nie je v komisii kultúry, tak nie je v komisii kultúry, ale má poradné slovo, my tiež ako komisia naša, finančná výstavby, máme možnosť buď to schváliť, alebo neschváliť tým, že čo keď ja s tým nebudem ako poslanec súhlasiť, alebo sa to k tomu ani nedostane a bude si to len nejako kreovať nejaký spolok kultúrnych alebo proste ľudí, ktorí sa síce tomu zaoberajú alebo zaujímajú, ale ako potom dostaneme len my nejakú, že áno, dobre, súhlasíme. Ja treba sám nesúhlasím s postupom pamiatkárov, ktorí nám diktujú pri oprave kostola, pri rekonštrukcii x kultúrnych pamiatok nejaké materiály, a ktoré sú 10-násobne drahé.
Ale nepomôžeš si. Nepomôžeš si. Ja si myslím, že toto akože je v poriadku. Príslušná komisia by to mala navrhovať a schvaľovať. Ja osobne by som, aj som to na komisiu našej spomenul, ja by som bol veľmi rád, keby sa do toho, spomeniem to tu, zahrnula aj vlastne prečerpávačka, ktorú sme pánovi Rajtakovi schvaľovali, respektíve sme mu odozdávali, ale na tom priečelí tej budovy nie je žiadna tabuľa. Nehovorím, že to teraz tu musí do toho zaradiť, ale chcem, aby tam bola. S tým sme mu ten majetok dávali, sme mu to predávali, akože ho využíva. Nech sa páči, my by sme to ako obec nikdy nevyužili, ale nech to tam je uvedené. Ale však to sa môže doplniť. Ja viem, tak to doplňme. My sme to na komisii predali, aby som ho vyzvali. Ale toto je o tom, čo hovoríme, že ten zoznam je otvorený. To nie je len dole a Várdom ako taký, Várdom väža. No takisto, v podstate to môže byť, to je to, čo sa hocikedy sa dá vrátiť a doplniť ten zoznam. Alebo teda vypustiť nejakú pamiatku, keď zastupiteľstvo obec uzná, že je toto. A nie, to by som si tiež ako, aby sme používali tie pojmy, nie že obecný úrad hocikedy niečo vyhodí. Tam povieš potom pán poslanec, že obecný úrad vyhodí, dá to na zastupiteľstvo a poslanci zdvihnú ruky. A hociak, tak ako poslanci to musia odsúhlasiť a nie obecný úrad. Takže skúsme to používať tak, poďme teda, ak... Ja ešte jednu takú poznámku vás nastaviť. Tuto podklady do toho komentára sú od pána Vokovna. Ja to poviem takto. Ale ja som si pozeral aj tú knihu, ktorá bola vydaná pri 80. výročia. Je čerpané z tej knihy. Aj pán Vokovno tady čerpal, on to nemôže od ináka zobrať. A tú knihu zostavoval na čele s riaditeľom archívu Modré, ďalší kolektív, ktorý je tam zamestnaný, tiež čerpali vlastne z archívnych dokumentov. A čo ešte, kde máme, čo hľadať? Jakých odborníkov ešte? Jakých odborníkov? A tie texty si pozrite v knihe, sú totožné. Tak ja neviem, čo ešte tam, ako ich upraviť, ten komentár. Dobre, ide ďalej. Ja by som len jednu vec, tam ide o mobiliár, ktorý tam bol k tomu, to je tu spomenuté, potom jeden mobiliár je všetko. Ďakujem, dobre, takže sú to 3 návrhy, pán Bonár, a poprosím, keď sme hlasovali o každom osobitne. Ale tam môžeme spolu k tomu článku 5, kde navrhuje doplniť tú odbornú komisiu, to navrhuje v odseku 1, článok 5 a v odseku 2, článok 6, to isté, že doplniť, ale tak je to. Kto je za to, aby tam bolo doplnené to slovíčko odbornej komisii? Nech vidie ruku. 1. Kto je proti? 1. Poprosím vás, aby sme, máme zaznamenávať hlasovanie. 2, 7. Zdržal sa hlasovania? 1, 2. Troška to je väčšinou hlasovania. Ďalšiu pripomienku, ktorý má článok 8, bod 2, sunúť v tom prvom riadku o poskytnutí odbornej a finančnej metodickej pomoci, čiže slovíčka a finančnej tam sunúť. Ja osobitne nevidím vôbec problém, aby tam bolo finančné, lebo samozrejme, keď sa mám starať o pamätihodnosti, musím to, keď je na trend to vápnom, aj na to potrebujem peniaze, takže to je v tom, ja neodporúčam. Takže hlasujem. To je za to, aby sa tam vsunulo, že to je za návrh pána poslanca Monára, aby sa vsunulo slovíčko a finančne nevyjde. 1. Kto je proti? 2. Tak 2. Kto je proti? 4. Zdržal sa hlasovania. 4. A ešte teda vypustiť ten komentár z tej tabulky. Komentáre. A návrh tie komentáre, no. Ja neviem, či všetky, alebo všetky dáme. Všetky? Lebo to treba prejsť naozaj, ja tu veľakočenie k tomu a ne. Dobre, vypustíme to, ale kto ich doplní? Spracovať na novú tabulku, nevypustiť. Sa spracuje na novú tabulku. To nemá zmysel to VZDK, keď tam nie je zoznam. Tak tam dáme jednu vec, ktorú máte istotu, že to tak je, ja neviem. Ale prečo nezoslať tá tabulka tak, jak je? Veď to je dynamický dokument. Tabulka sa dá meniť? Áno. Tak jak zoznam sa môže doplniť, tak môže zmeniť, keď sa objavia nové skutočnosti, neviem síce aké nové, keď v tej je naozaj, to robili už odborníci, neviem. Kde sa nájdú dokumentácie? Vyhodme ten bod 5, tú kožú múku, ale
potom to niekto na to zastupiteľstve doplní. Pán poslanec, bol to návrh. 5-krát som sa pýtal návrhy, hlasujeme a znova dávame návrhy. Je tu návrh, skúsme držať nejakú regulu a skúsme dávať také návrhy. Mali ste všetci to, bolo to v komisiách a teraz riešime veci, ktoré mali byť pripomienkované v komisiách. To nemá zmysel a to zastupiteľstvo naozaj to rokovanie potom nemá zmysel. Bol to návrh od pána Molnára na vypustenie všetkých komentárov z tabulky, s tým, že sa následne dopracujú. Poďme hlasovať o tomto návrhu. To je za to, aby sa vypustili všetky, celá tá textová časť, prílohe číslo 1. Tretí stĺpec. Áno, tretí stĺpec. Významná stručná charakteristika, že sa vypustí teraz v tom tej tabulke. Kto je za to? 1, 2, 3, 4, 5. Kto je proti? 4. Zdržal sa, nikto sa zdržal. 1. Nebol návrh. 10 prítomných poslancov, 5 hlasov je polovička, 6 hlasov treba, nebol schválený návrh. Takže teraz by sme hlasovali o celom návrhu, tak jak je. Kto je za to? Na celom rezervníku, teraz sme o pozmeňovacom návrhu hlasovali. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje všeobecné záväzné nariadenie obci Bernolákovo číslo 4 o pamätihodnostiach obce Bernolákovo. Neviem, či tam ešte doplniť, ja vám poviem, že či by sa doplnilo, že by sa mohli upresniť ešte tieto údaje. Ale vždy to bude, že to je rezervníko vždy k zmene, keď príde, tak sa upresňa. Keď sa vrátime úpadovka k tomu, keď sa objavia skutočnosti a opresne, zmení sa to znova. Odloží sa to dokument. Tak jak každé väzerníko schváľujeme na novo, ako schváľujeme nové väzerníka, upravené väzerníka, toto je to isté. A stále je lepšie, keď je už teraz nejaký legislatívny rámec. Asi pán Vokon tu nie je, ale by sa nepočul, keď sme to neschválili. Nechcem teda rokovať, tak on to inicioval. Neviem už, čo potom chcem. Takže kto je za to, aby uznesenie bolo prijaté tak, ďakujem, je niekto proti? Nikto zdržal sa hlasovania, 1, väčšinou hlasov bolo uznesenie prijaté. Ďakujem, môžeme prejsť 11. bodu, a to je majetkoprávne usporiadanie pozemkov. Všetci ste dostali materiál, bol v komisiách. Máme tam v rámci toho 6 bodov, takže poprosím pána Pedovského, aby to stručne prešiel. Poprosím, aby sme to dali grafiku. Poď dopredu, prosím ťa, pán inžinier, túto k stolu, aby to všetci videli a počuli. Poď dopredu. Prosím, to na to bol. Návrh na majetkoprávne vysporiadanie bol predrokovaný vo všetkých komisiách s tým, že ja mám taký predstav, že do tých komisí chodím preto, aby keď sú nejaké pripomienky, aby som to tam zapracoval, vypucoval, vyčistil a všetko zabral čistý materiál. Všade boli, pri všetkých prípadoch boli súhlasné stanoviská, akurát komisia výstavby mala bodu číslo 1, pripomienku jednak, či je možnosť dané vecné bremeno nejak časovo obmedziť, prevedlo sa to, zisťovalo sa to v podstate, boli tu poslané materiály, už aj materiály opravení, aj návrhy uznesenia aj opravení, kde je to v podstate potrebné buď do doby výstavby, alebo do doby odúčania ľudských. Čiže v podstate sa to dalo do tej polohy, tak aby to zodpovedalo veciam. To bol bod 2. Bod 2, tak. Čiže k tomuto bodu boli jedine v podstate pripomienky, je to materiálo vypucované. V prvému prípadu v podstate železničná, ide o vecné bremeno elektrického vzdušného vedenia na stĺpoch. Čiže zákon to v elektrikárnom stanoví takto, mne to v podstate tým spôsobom nedalo logiku, ja som to jedná sa o miesta stĺpov a časti elektrického vedenia. Lebo tie ochranné pásma, keď sa zoberie, elektrikári majú dané zákonom, či tam majú vecné bremeno, alebo nemajú vecné bremeno. V mnohých prípadoch to obmedzuje stavby, výstavby a tak ďalej pod jednotlivými týmito.
ale takto si to určitým spôsobom napísal, splňa to ich predstavy o údržbe a realizovaných opravách, čiže de facto je to v súlade aj s technickou stránkou, aj s právnou stránkou. Doporučenie v podstate všetkých komisí bolo dané súhlas. Jedná sa o tie slupy, ktoré sú na existujúcej železničnej ulici. Nebolo to doteraz správne vyriešené, energetici si teraz dávajú na to pozor. V zásade ďalej rokujeme o tom, že eventuálne, keď oni požiadajú, to potom budeme prerokovávať o odkúpenie tých stĺpov, ktoré nie sú, s tým, že potom my by sme si dali vecné bremeno na umiestnenie verejného poskytnutia. Lebo eventuálne, že bolo realizované, že by aj mali záujem, aby to mali vo vlastníctve. Aj ropa. No aj miestna investácia. Čiže to zase bude potom, a bavíme sa o vecnom bremene na pozemok pod stĺpom. Majú tak ďalších 1000 stĺpov v obci bez vecného bremena, ale teda riešia toto, lebo na tej železničnej sa prerába to vedenie, takže chcú to mať teda vlastne čisté. Tam už oni si poslali aj znalca na ohodnotenie tých stĺpov, lebo to príde uvažujú zo odkúpenia. Dobre, sú nejaké otázky k tomuto bodu? Sú tam vymenované tie parcelné čísla všetky, na ktorých sa to dotýka, podľa tej grafickej prílohy, s tým, že v poslednej vete to uznesenie je napísané, že sa teda jedná o to návrh uznesenia, to materiály to ešte nie je tam správne, ale návrh uznesenia, všetci ste ho dostali dneska ráno, je napísané, že vlastne sa jedná o pozemok pod stĺpom slušného stavebníctva. Aby sme to tam mali úplne jasne zadefinované. Sú nejaké otázky? Nie, prosím vás. Prečítam z uznesenia. Povedzte zastupiteľstvo schvaľuje zriadenie vecného bremena na pozemky parcela číslo 2739/95, 2739/25, 2737/126, 2737/68, 2737/91, 2737/46, 2737/125, registra C, správy katastra Senes, prospekt Ermontu, SRO, hraničná 14, zastúpení stavebníka Západoslovenská distribučná akciová spoločnosť bezoplatná. Poprvé, riadenie a uloženie elektroenergetickej stavby a vstup, prechod, prejazd peší, motorovými, nemotorovými dopravnými prostriedkami, strojmi a mechanizmami za tým účelom oprávneným a nepovoleným osobám. Po druhé, užívanie, prevádzkovanie, údržbu, úpravy, rekonštrukcie, modernizácie a akékoľvek iné stavebné úpravy elektroenergetickej stavby a jej odstránenie a vstup, prechod a prejazd peší, motorovými a nemotorovými dopravnými prostriedkami, strojmi a mechanizmami za tým účelom, oprávneným a ním povereným osobám. Rozsah bremena je vyznačený v geometrickom pláne číslo 1030/2013 zhotovenom po vyhotovení stavby a jedná sa o pozemky stĺpmi pre vzdušné elektrické vedenie. Má niekto nejaké pripomienky textu uznesenia? Nemá, dávam hlasovať, to je základ, uznesenie bolo prijaté, povedzenie, ako som prečítal, nevidel. Ďakujem, niekto proti, nikto zdržal sa hlasovania, nikto konštatuje, že uznesenie bolo prijaté. Dvojbom zriadenie vecného bremenia požiadala firma Šakman, v podstate jedná sa o jeden pozemok 5109/1, kde je zriadenie alebo vybudovanie cesty. Je to prístupová cesta na navádzač okruhu a v náväznosti na územný plán výstavby novej komunikácie Bratislava-Senec, s tým, že v predchádzajúcich rokovaniach boli schválené vecné bremena na výstavbu vodovod, kanalizácia. V podstate teraz sa jedná o cestu, s tým, že hovorím, že bola tá podmienka tej dočasnosti daná buď kolaudáciou alebo odovzdaním komunikácie v Bratislavskom samosprávnom kraju. S tým, že hádam ešte jedna vec je tá, že boli poslané aj podklady, tá zmluva, na základe ktorej Šakon žiada o vecné bremeno, aby preukázali, teda Cetovního Bucka, aby preukázali nejaký vzťah k danému dielu a k danej lokalite.
bolo to dopredu poslané v materiáloch, v podstate aj včetne grafiky všetko, takže tam. Ešte to doplním, v podstate investor, však to je postupuje v zmysle nominantnej zmluvy, ktorú sme podpísali pri schvaľovaní územného plánu, že zabezpečí teda okrem iného prístupové komunikácie. Vlastne jedná sa teda o časť komunikácie, ktorá bude budúca cesta 3. triedy, predpokladám, že 3. triedy alebo 2. medzi diaľničnou križovatkou Triglavina, ktorej investorom je Národná diaľničná spoločnosť, a križovatkou na štátnej ceste Bratislava-Senec 61, ktorú zabezpečuje za Slovenská správa ciest. Investor zaviazali vydané územné rozhodnutie k stavebnému povoleniu. Stavebný úrad od neho vyžaduje, vzhľadom na to, že to je cesta, nie miestna komunikácia, ale cesta 3. respektíve 2. triedy, tak vyžaduje od neho vecné bremeno, že má právo stavať. To vybudovaniu tej cesty sa nezaviazal len ten investor, ale zaviazala sa aj vyšší územný celok v memorande, ktoré je podpísané medzi Slovenskou správou ciest, Národnou diaľničnou spoločnosťou, ministerstvom a Bratislavským samosprávnym krajom, kde Ľudská zaväzuje, že zabezpečí vybudovanie nielen tejto cesty, ale potom aj z diaľničnej križovatky smerom na chorvátsky slovenský hrov až na Pezinok. To vecné bremeno je preto, lebo naozaj stavebný úrad k stavebnému povoleniu, o to stavebné povolenie požiadané, potrebuje vecné bremeno. Obmedzili sme to preto časovo, aby neprišlo k tomu, že vlastne potom niekto druhý povie, že ja mám tady prístup, takže vlastne je to obmedzené buď do kolaudácie, lebo v prípade, ak by to investorom bol, alebo stávalo by to Bratislavský samosprávny kraj, tak skolauduje a vlastne nemá komu čo odozdávať, alebo k odozdaniu v prípade, keby to investor zabezpečoval a bude to odozdávať bez správy Bratislavského samosprávy. Sú nejaké otázky? Ak nie, poprosím, keď sme hlasovali. Prečítam tie uznesenia. Obecné zastupiteľstvo schváľuje riadenie vecného bremena na pozemky parcela číslo 5109/1 v výmere 17 070 cm2, druh pozemku ostatné plochy, Šagoň, SRO, Španielská 6, Bratislava, bezodplatne na dobu určitú do kolaudácie, komunikácie, respektíve odovzdania do prevádzky Bratislava DSK Bratislavského samosprávneho kraja. Právo stavby, vstupu, prechodu a prejazdu peši osobnými nákladnými vozidlami. Druhé, právo stavby, vybudovaním a uložením komunikácie C9,5/60, právo prístupu za účelom prevádzky, udržby, rekonštrukcie a oprav komunikácie C9,5/60 nevyhnutom rozsahu. Sú nejaké pripomienky textu uznesenia? Nie sú. Dávam hlasovať do základu uznesenia, bolo prijaté v tom znení, ako som prečítal. Ďakujem. Nie je proti. Nikto zdržal sa hlasovania. Nikto konštatuje, že uznesenie bolo prijaté uznesenie. Darovanie pozemku, pokračovanie objednej ulice v podstate v zmysle nominantnej zmluve, vlastníci darovali pozemok obcí, neboli tam žiadne pripomienky, nič jasné zlepšené. Keď sú nejaké otázky, sú nejaké otázky k tomu, čo bolo povedané? Nie sú. Ja môžem upresniť k tomu, v rámci štúdie sme ešte celé toto schvalovali, vlastne jedná sa o pozemok, ktorý bol tam ten dom zbúrený pod tým prepich na konci obdobia. Dobre, prečítam bez uznesenia. Obecné zastupiteľstvo súhlasí s prijatím daru pozemku registra C, parcela číslo 4880/708 o výmere 176 m2, zastávané plochy a nádvoria, katastrálne územie Bernolákovo od Mária Hrušková, rodina Antalová, bytom Číš, 163, podiel 9,40, ďalej Zuzana Javorová, rodina Antalová, na meste Slobody 28/4 Sereď, podiel 11,40, inžinier Miroslav Antal, rodený Antal, obilná 46, Bernolákovo, podiel 11,40, inžinier Peter Antal, rodený Antal, Jesenského 18, Bernolákovo, podiel 3,40, ďalej Martin Antal, rodený Antal, Jesenského 18, Bernolákovo, podiel 3,40, a Jaroslav Antal, rodený Antal, Jesenského 18, Bernolákovo, podiel 3,40. Máte nejaké pripomienky, textu uznesenia?
Nie sú dána hlasovať, to je základ, uznesenie bolo prijaté, to znamená, ako som prečítaný, vidíte ruku. Ďakujem, je niekto proti, nikto zdržal sa hlasovania, nikto konštatuje, že uznesenie bolo prijaté jednomyselne. Môžeme ísť ďalej. Ďalšie darovanie je v podstate podielov časti, alebo posledných podielov časti pod Riečnou ulicou. V podstate týmto pádom by už komplet celá ulica Riečna mala byť vysporiadaná, mala by byť na výške vlastníctva obce Benolákovo. To sú to podiely, ktoré taktiež v podstate všetko vychádzajú z tých pravidiel o darovaní pozemku pod komunikáciu. Jedná sa o magistrálu Gojdovú, takže tam sú to jedné sú. Ďakujem. Sú nejaké otázky pred ešte na predkladateľa? Nie sú prečítané uznesenia. Obecné zastupiteľstvo súhlasí s prijatím daru podielu podielu 8795 lomeno 95 791 lomeno 155 pozemkov registra C, parcela číslo 4901 lomeno 16 o výmere 980 m2, druh pozemku ostatné plochy a parcela číslo 4901 lomeno 166 o výmere 24 m2 ostatné plochy o magistri Alexandry Gojdovej, rodenej Gojdovej, Trnková 32 lomeno A Bratislava. Sú nejaké pripomienky? Nie sú dána hlasovať, to je základ, že uznesenie bolo prijaté v povzení, ako som prečítaný videl. Ďakujem. Je niekto proti? Nikto zdržal sa hlasovania. Nikto konštatuje, že uznesenie bolo prijaté jednomyselne. Ďalší prípad odpredaj pozemku na Náležkovej ulici, v podstate jedná sa o predzahradku, ktorá je v súčasnosti už oplotená, bol tam spracovaný pani program znalecký posudok, ktorý bol znalcom vypracovaný zle, mal viacero chýb. Tá najmenej závažná, čo bola tá, že obec Benolákovo bola teda daná do kategórie obce pod 5000 obyvateľov, s tým, že bol vypracovaný nový znalecký posudok, kde tá cena je nie 10,83, ale 27,83 m2, s tým, že má tam v podstate postavený nový plot a je tu posunuté zhruba o 3-4 metre. Klasický prípad tej zahrádky, len tam to komisia pôvodne bolo projektované, neprijal sa ten návrh podľa toho znaleckého posudku a vypracovali sme nový znalecký posudok vlastne a podľa toho teraz navrhneme cenu. Pán Peťovský povedal, že vlastne sa zmenila na 10 eur na 27 za meter. Čo zodpovedá iným znaleckým posudkom, ktoré sme dávali robiť na bez zahrádky iných krokov. Sú nejaké pripomienky? Ak nie, poprosím, že by sa hlasovali. Uznesenia obecné zastupiteľstvo schválilo by sa zákon o majetku obcí číslo 138 roku 1991 zbierky neskôrších predpisov paragrafu 9a pod 8 písmene E dôvod hodný osobitného zreteľa predaj pozemku Svetlane Prodan, rodenej Prodan, Sibírska číslo 13 Bratislava, pozemok parcela číslo 2744 45 v výmere 42 m2, druh pozemku zastávaná plocha, odčlenená GT geologickým plánom číslo 05-07/2012 vypracované inžinierkou L. Julianovou za cenu 1150 €, určenú znaleckým posudkom vypracovaným inžinierom Alfonsom Šoltésom, plus náklady spojené s prevodom. Sú nejaké pripomienky textu uznesenia? Nie sú, dána hlasovať do základu uznesenie prijaté, tak ako som prečítaný, vidie ruku. Ďakujem. Niekto proti? Nikto zdržal sa hlasovania? Nikto konštatuje, že uznesenie bolo jednomyselne prijaté. Posledný príklad, firma Rimon požiadala o prijatie daru obec cestnú komunikáciu s chodníkom a verejné osvetlenie. V podstate stavby sú kolaudované po
po právnej, správnej stránke existujúce a na to, aby sa mohli zahrnúť do majetky obce, je potrebné schváliť zastupiteľstvom súhlas. Je to zmysel nominantnej zmluvy, ktorá bola podpísaná pred začatím výstavby Brusnicová prvá etapa. Ďakujem. Sú nejaké otázky? Nie. Poprosím, keby sme hlasovali. Prečítate z uznesenia obecného zastupiteľstva súhlasí s prijatím dáru od Ribon Invest Bernolákov SFO a to komunikáciu na Brusnicovej ulici Bernolákovej na parcele číslo 58 o výmere 3630 eur, hodnota diela 138 673 eur a spevnené bloky, chodníky, verejné osvetlenie, to je 10 kusov požiarov a lám verejného osvetlenia o výmere 1944 m2, hodnota diela 36 900 eur. Sú nejaké pripomienky textu uznesenia? Nie sú, dávam hlasovať, že základ uznesenie bolo prijaté, uznesenie sa Ďakujem. Je niekto proti? Nikto zdržal sa hlasovania? Nikto Ďakujem. Môžeme prejsť k ďalšiemu bodu, to je doplnený bod zadania pre spracovanie urbanistickej štúdie obytnej zóny Chalúbková 2. Materiál ste mali dneska ráno rozdaný na stôl. Ako som hovoril, v podstate jedná sa o veľmi jednoduchú situáciu. Martin, máme to? Jaký problém máme? Poprosím situáciu tej urbanistickej štúdie. Neviem, jak ste všetci zorientovaní, v podstate jedná sa o Chalúbkovú ulicu. Chalúbková je za školou, áno, medzi Lidlom, Bytovkou a vyústuje na Orechovú ulicu. Orechová je tuto, vlastne. Áno, tu je základná škola dole. Táto časť, ktorá není vyznačená, tých 8 domov. Týchto 8 domov, tam bola štúdia schválená, ktorú vyvolali vlastníci tých 8 pozemkov, bola schválená. Už v tej dobe, keď oni to keď to schváľovali, tak bol vybudovaný verejný vodovod, ktorý po Chalúbkovej ide, ktorý budoval vlastne Lidl, ako podmienku výstavby. Je tam vybudované NN vedenie, sú vybudovaná časť kanalizácie, teda na tom, pritom stavebné povolenie na celú kanalizáciu až napojení na Orechovú a vlastne sú vydané povolenie na cestu celé, takže vlastne oni síce musia, táto nová lokalita, lebo tí vlastníci trošku dlhšie trvalo, ako dali dohromady, oslovili nás s tým, že vlastne chcú riešiť tú časť komunikácie, len vzhľadom na to, že teda naozaj nielen, že je rozhodnuté nejakými rozhodnutiami, ale množstvo tých inžinierských sietí je tam vybudované, tak som si dovolil toto bez prerokovania v komisii, oni aj trošku neskoro to dali, to predložiť, pretože naozaj v podstate nie je o čom. Aj v tej štúdii potom následne, len sa v mnohých veciach dnes konštatuje, že už je to tam vybudované, alebo je na to vydané stavebné povolenie, čiže jedine v tej štúdii potom sa budeme zaoberať, tie doby berte rovnako doplňujúco, to sa v štúdii potom upresní a prerokuje, že vlastne ako tie doby a koľko domov tam a akých môže stáť. Teraz osobným len o tom území. Aby to bolo legislatívne čisté, treba schváliť to zadanie. Že na tomto je to v zmysle schválenia územného plánu, pokračuje sa ďalej, spojí sa konečne tá Chalúbková a vlastne stále nejakým spôsobom potom sa nájdu prostriedky na vybudovanie tejto situácie. V prípade, ak by teda ten zimný štadión bol, ktorý má byť práve potom vlastne tu, tak mesto vyhodujúce, aby tá lokalita bola vytlačená. Máte v textovej časti popis v podstate tá žiadosť prišla 12.9. naozaj neskoro a ja som ale chcel, aby nemuseli čakať, aby v zimnom období spracovali štúdiu a eventuálne na jar mohol sa. Sú nejaké otázky k tomu? Schválujeme len plochu, zadanie územia. Tie domy sú tam len pre orientáciu v tejto fáze materiálu. Ak nie sú pripomienky, končím diskusiu, poprosím vás. Z uznesenia obecne schváluje návrh zadania pre spracovanie urbanistickej štúdie obytnej zóny Chalúbková 2. Sú nejaké pripomienky? Nie sú textu uznesenia, dávam hlasovať, pre základné uznesenie bolo prijaté to uznesenie, ako tak počítame.
Ďakujem. Je nikto proti? Nikto. Zdržal sa hlasovania? Nikto. Konštatujem, že uznesenie bolo prijaté. Dobre, ďakujem. Môžeme prísť k poslednému bodu, a to je rôzne diskusia. Dovolím si rôznom podať zo pár informácií, ako som avizoval. Informácia o postupe výstavby kanalizácie. Vy ste všetci vidíte, jak sa v dedine buduje kanalizácia. Nemôžem povedať, že som spokojný s tým, ako sa niektorých úsekoch a niektorých komunikáciách buduje. Máme na území obce 3 firmy, ktoré v rámci tých 2 etáp budujú kanalizáciu. Je tam naozaj veľký rozdiel. Je tam naozaj rozdiel v tom, a vidíme to, teraz sa to jasne dokladuje, jak je výborný zákon o verejnom obstarávaní a v podstate, keď firmy majú možnosť cenu podliesť, tak potom to vlastne niekedy s kvalitou ide dole a veľmi ťažko, respektíve sa do toho vstupuje. Napriek tomu sa s tými problémami, ktoré máme, boríme a snažíme sa, aby ten dosah bol najmenší. V druhej etape vidieť, že vlastne firmy, ktoré vyhrali súťaž, sú iné. Hlavne jedna firma, to firma Aquastal, ktorá je vedúca, pretože naozaj ona buduje a budovala časť Hlbokej, ten svah, Slávnu, Gróbsku, časť Gróbskej, teda teraz Kolárovú ulicu a skutočne musím kvitovať, že vlastne robia nejak úplne ináč a ako príklad by som to povedal na tej Kolárovej ulici, kde ja som sa veľmi obával, pretože 400-metrová slepá ulica, viem, že inde sme mali problémy so 100-metrovými slepými uličkami a tuto vlastne som sa naozaj obával, čo bude, ale ja som naozaj nezaznamenal, a už sú na konci vlastne Kolárovej, čo sa týka hlavného potrubia, ja som za celú dobu nezaznamenal, že by bol nejaký problém. Jedna jediná strážnosť Kolárovej ulice nebola. Je to pani Biznárová, môže potvrdiť asi, že naozaj sa snažia. Je síce fakt, že teraz ešte budú pokračovať s prípojkami a bude sa to rozkopávať do jednej, do druhej strany, ale naozaj je to rozdiel a hovorím, že tu vidno vlastne, jak je to. Čo sa týka ešte prvej etapy, sa vrátim k problémy, ako som avizoval, technické, vlastne aj čo sa týka projektu, aj to, čo sa týka, že v niektorých veciach sa vlastne objavili veci, o ktorých sme nevedeli. Rieši sa to tým spôsobom, že tie veci, ktoré majú vplyv na finančný dosah, musia byť odsúhlasené vlastne dodatok zmluvy na ministerstve. Máme dodatok zmluvy, aj komunikácia s ministerstvom je neskutočne zlá, máme tam už asi 3 mesiace podaný návrh na zmenu a v podstate ešte stále nezasadla zmenová komisia a práve preto aj niektoré povrchy, ktorých sa dotýka tá zmena, nie sú ukončené. Jednoducho to nevieme preraziť, na ministerstve to trvá, bolo leto, boli dovolenky, včera telefonát referentovi, ktorý to má na starosti. Áno, už som to prešiel, čo sa týka teda vecnej stránky, už som to prešiel, čo sa týka verejného obstarávania, lebo keď niečo pridávate, také položky treba skontrolovať, či boli v cene, neboli v cene, či to mohlo mať vplyv na verejné. Áno, má zasadať možno tento týždeň zmenová komisia, ktorá má rozhodnúť, že či tie prostriedky budú pripustené ako oprávnené, alebo neoprávnené, ale bez toho, aby na ministerstvo vôbec povedalo, tak nemôžeme ani podpísať zmluvu s dodávateľom. Dodávateľ sa bráni, pomaly nechce budovať, pretože nemám to v zmluve, nie je to podpísané. Proste začarovaný kruh, ktorý sa takto točí a vlastne niektoré veci vlastne nie sú. Je zase fakt, že teraz v tomto období sa je pred ukončením viacerých povrchov, aj tá bolavá železničná ulica, ktorá naozaj bola zlá, takže v priebehu predpokladám 2, maximálne 3 týždňov značné množstvo tých komunikácií bude vlastne dané do pôvodného stavu, respektíve bude daný nový povrch. Na niektorých to tak vychádza, že je vlastne zrezovanie existujúceho asfaltu a naťahnutie nového asfaltového povrchu. Ako príklad, že nová komunikácia vznikne, je tá časť Štúrovej úzka, ktorá je teraz úplne na novo komplet celá zabetonovaná a ešte pôjde na ňu asfaltový povrch, takže vlastne bude kompletná komunikácia. Kolárova bude zrezovaná, nová časť Gróbskej bude tak spravená. Takže niekedy sa to darí, niekedy to ide, niekedy nie, ale jednoducho pri takom obrovskom rozsahu 18 km kanalizácie je asi normálne, že sú tie problémy sú. Ja si pamätám, keď sme budovali kúsok jednej alebo jednu komunikáciu 200, 300 či 400 metrov, boli sťažnosti, boli problémy a teraz budujeme naraz x kilometrov, takže naozaj tie problémy sú, ale teda ako hovorím, snažíme sa s tým bojovať tak, ako to ide. A to už nebudem hovoriť o iných ďalších veciach, ktoré naozaj tie komunikácie s ministerstvom, ale rôzne opatrenia, ktoré štát prijíma a vlastne všetko možné, takže nie je to jednoduché, nie je to naozaj
ľahké vlastne ho riešiť. Ďalšiu vec v rámci rôzneho mám informáciu o cyklotrase, vlastne o fundovaní teda, alebo postupe prázdna projekte cyklotrasa Bednová dedinka. Vy ste si pamätáte, že som vás informoval, nemohol som vás informovať, to bolo v júni, vlastne v rámci verejnej súťaže, ktorá prebieha a bude sa končiť aukciou, boli podané námietky jedného z uchádzačov. Tieto námietky museli byť postúpené na úvo. Minulý týždeň sme dostali z úvo, že námietka zamieta, ale súčasne mám zatiaľ základnú informáciu, úvo nám totiž ešte nevrátilo podklady. A dneska ráno mám čerstvú informáciu, že bolo povedané, že zatiaľ sa rozhodujú, či ešte chcú robiť kontrolu toho verejného obstarávania, alebo či nám to vrátia na ďalšie konanie. Takže vlastne ešte stále nie je isté, že vlastne to bude. Takže uvidíme, čo vlastne z toho vznikne. Ak by nám vrátili podklady vlastne a nepokračovali ďalšou kontrolou verejného obstarávania, tak vlastne môžeme pokračovať vo výbere a dražbu posledných teda 2 firiem, ktoré sa tam ostali a tie vlastne víťazi môže byť podpísaná zmluva a môže sa začať budovanie. Samozrejme je, že ak vyjde termín alebo podpis zmluvy niekedy na koniec októbra alebo november, tak je ťažko reálne vlastne, že začnú budovať ešte tento rok alebo v zime. Budeme to musieť riešiť aj so SOR-om na Bratislavskom samosprávnom kraji a s ministerstvom, že vlastne čo potom s termínom zmluvy, ako podpísať vlastne začiatok výstavby, pretože tam potom narážame na termín, ktorý vlastne v zimnom období nie je možné splniť. Toľko týmto 2 projektom, ktoré sú v rámci tohoto. Takže nech sa páči. Ak sú v uznesení máme návrh, že tieto 2 informácie sa dajú na vedomie. Takže ak nie sú otázky, nech sa páči, pán Ulan. Na slovo. Ja, pán starosta, neviem celkom s tým súhlasiť s tým verejným obstarávaním. Stojí vysúťaženou nízkou cenou. Prvá etapa 6,1 milióna, celkový rozpočet 6,4 milióna, my sme išli na 2,7 milióna eur, podpísaná zmluva s Kombinom, tam sa nedá z toho uhnúť. Ja sa te pýtam, prečo obec neodstúpila na tejto elektronickej súťaži, prečo nezrušila tento tender? To jednoducho sme mali zrušiť, pretože argument, že obec ako ušetrila, že nemusí, lebo obec tam musí totiž to prispievať nejakú sumu. Podľa môjho názoru to neobstojí. 2,7 milióna, tie povrchy teda boli ako neurobíme. Prvá etapa, to sa týka prvej etapy, tej kanalizácie. To nikto nehovorí. Je tam podľa projektované tam bolo 6,4 milióna dohromady. A nevajte sa na mne, že to oni už podviezli o vyše 50%. To je strašná suma. Nemáme šancu. V podstate tých eurofondov vrátite komunikácie do toho, aspoň do toho pôvodného stavu. Kde ja vôbec Európe. Budeme musieť všetko asi zaplatiť do svojich peniazov, pretože jednoducho my tie peniaze nedostaneme. Sa vysúťažila cena, ktorú sme rozdali na ministerstvo, dúfam, že sa nemýlim, je to tak, a proste tam sa nedá diskutovať. Takže nespoliehame sa tu, že sa budú opravovať cesty a podobne. To je môj názor. Takže dúfam, že keby sa to zmenilo, ale mám takový dojem, že asi nie. V rámci obstarávania prvej etapy alebo schváleného projektu prvej etapy kanalizácie, dobre to viete, tá informácia tu už bola viackrát, vlastne zmluva sa podpísala až na 3. výberové konanie. Prvé výberové konanie bolo zrušené v tej dobe, keď sa ešte začalo a bolo relatívne čas na to, tak sme sami zrušili verejné obstarávanie, pretože vlastne boli tiež tam nejaké nízke cenové relácie. Druhé verejné obstarávanie nám zrušil úrad pre verejné obstarávanie a vlastne museli sme vypísať tretie. Medzi tým uplynulo 1,5 roka od schválenia projektu, bol schválený druhý projekt. Tretie výberové konanie vlastne nikto nenapadol, bola jednokolová súťaž, 14 firiem, z tých 14 firiem bolo 7 firiem pod 2 milióny. Jak to bolo? 7 firiem bolo tohoto, čiže všetci vlastne, pod 3 milióny, pardon, všetci vlastne išli výrazne pod cenu. A v prípade, ak by sme, samozrejme, máš pravdu a ja som to aj avizoval, ja sám osobne, že tá cena je nízka, ale vlastne to verejné obstarávanie nie je dobré, ale v prípade, ak by sme neakceptovali, alebo našli si dôvod, ako odstúpiť, alebo nepodpísať zmluvu a zrušiť verejné obstarávanie, tak by bolo v tom momente ohrozené úplne všetko.
Všetko. Druhá etapa by sa nemohla realizovať, pretože druhá etapa nadväzuje na prvú etapu a vlastne finančné obdobie, do ktorého treba ukončiť v rámci programového obdobia 2009 až 2013, je rok 2015. Čiže finančne, nielen stavebne, ale aj finančne, čiže kolaudácie a všetky tie veci, tie posledné, lebo stavebný termín je jeden, čiže v tom momente, ak by sme naozaj nepristúpili k podpisu tej zmluvy, tak strátime úplne všetko. Pretože už sa nestihne druhé kolo verejného obstarávania a neviem, kto z vás skúsil verejné obstarávanie, pán poslanec, keď sa ty pýtaš, neviem, koľko verejných obstarávaní cez Vestník si robil a stavebných, takže vlastne tie problémy sú a čítame to všade a čítame tie problémy. Sám štát má problém s úradom pre verejné obstarávanie, firmy majú problém a vlastne ten zákon je jednoducho zlý a vlastne zneužíva, firmy využívajú všetky možné možnosti, ako vlastne využívať to, aby neboli úspešné súťaže. Keď nemôžem ja, tak to napadnem a nemôžeš ani ty. Je zázrak, že cyklofoník sme dostali do tej fázy, že vlastne pomaly snáď to ukončíme, ešte uvidím, čo úrad, pretože aj tá informácia dneska ráno ma prekvapila, že ešte zvažuje, či vykonať kontrolu. Dostal som list, že zamietli námietku a mali by vrátiť dokumentáciu. Ale oni majú právo v zmysle zákona zvažovať. Ja sa pýtam, má niekto na tom záujem z tých neúspešných, aby sa to ešte kontrolovalo a zrušilo? Neodpovedám, každý si môžete dať odpoveď sám. Takže taká je situácia a v prípade, ja som si vedomý, bude nás to stať určite nejaké peniaze, navyše, čo sa týka prvej etapy, to je aj ten dodatok, ktorý je na ministerstve a čakáme na rozhodnutie ministerstva, ale jednoducho, keď tam pridáme aj neviem koľko peňazí, stále budeme mať kanalizáciu vybudovanú. Ako Ivanka, ktorá si ju na 100% budovala z vlastných. A dokonca ani neúspeli, keď pýtali na kanalizáciu. Nebudem hovoriť o tom, že vlastne sa podarilo v tom projekte schváliť to, že sú prípojky vlastne v rámci ceny. Je samozrejme zrejme, že sa medzi tým postavili nové domy, medzi tým sa postavili, alebo vznikli, vlastne sú tam stavebné parcele, kde samozrejme chodia a snažíme sa a robíme tie prípojky, robíme vlastne aj tam, kde teda vzniká, to budú tiež náklady navyše. A tie nám ministerstvo neuzná. A sa pýtam, nemám tú prípojku tam dať spraviť? Alebo rozkopeme potom tú cestu, ktorú je a nech si to každý zaplatí. No musíme ju dať spraviť, veď to už by bolo proti logike. A tiež nás to bude stať nejaké 10 000 eur v celej obci, čo dáta. Ale buďme rádi, že tam je 4 000 prípojok, alebo koľko, vlastne v rámci tých dvoch etáp, alebo áno, je tam prípojok, ktorý vlastne stojí 3700, alebo koľko bude vybudovaný, a bude nás to stať 5% z tej ceny. To nebyla zvykom, a to teraz narážam na to, že čo bol investor Bratislavská vodárenská spoločnosť, že vybudovali hlavný kanalizačný zberač a ľudia si museli platiť prípojky a musia si platiť. A zase som zlý, lebo prečo on si má platiť a druhý má? No preto, lebo to sa podarilo z eurofondov spraviť. A je to len za 5%. Takže nech sa páči, ešte príjme uznesenie. Poprosím teda, keby sme hlasovali, za to berie na vedomie tieto dve informácie. Takže prečítam bez uznesenia, ale za to, že to berie na vedomie informácie o postupe výstavby kanalizácií v obci. Sú nejaké pripomienky? Nie sú dáva hlasovať za to, aby uznesenie bolo prijaté, tak to prečítanie príde ruku. Ďakujem. Je niekto proti? Nikto zdržal sa hlasovania? Nikto, konštatuje, že uznesenie bolo prijaté jednomyselne. Prepáč, ja som ešte doplniť, táto mapka, čo je za mnou, je z webovej stránky obce. Prosím vás, podrobne tam rozpisujeme a sú tam podrobné informácie za každú ulicu, fotky, všetko. Táto mapa znázorňuje postupne aktualizovaná neustále. Správca stránky, pán Már, to stále robí na základe podkladov, ktoré od nás dostáva, alebo ktoré si aj on sám získa. A sú tam presne farebne vyznačené, ktoré plochy sú rozkopané, ktoré ukončené a vlastne ktoré sú plochy ukončené a tak ďalej. Aj teda rozsah toho projektu. Takže to máte záujem, alebo niekto sa pýta, na tej stránke sú pravidelne informované a udávané údaje. Sústavne sa menia. Teraz tam, jak som hovoril, príbude za chvíľku Gróbska, Slaná, tá železničná, keď sa spraví, Štúrová a tak ďalej. Vždy to podobne farbou, tá posledná farba je tá červená, či aká to je, či bordová. Vlastne, kde je že povedu. To je ukončenie. Áno, tam je Šalviová rezervová, tam je to vlastne ukončenie. Ešte k tej kanalizácii, pardon, ja to ešte predsa len doplním, čo sa týka napájania. Mnoho ľudí sa pýta na napájanie. Prosím vás,
vystriam všetkých, kto sa chce na čierno pripojiť alebo tak ďalej. Pred odovzdaním aj do prevádzky BVS-ky budú kamerové skúšky, tie kamerové skúšky sú aj v kolodácii, ale BVS-ka si môže spraviť kamerové skúšky aj sama a to. Tam sa veľmi ľahko dá zistiť, kto je pripojený. Budú veľké problémy a pokuty z toho, ak niekto sa pripojí na čierno. Lebo fakt je to teraz, že je to veľmi jednoduché. Niekto je pripojený, má kanalizačnú pripojku po hranicu pozemku a veľmi jednoducho za jednu noc pomaly sa to dá spraviť. Dá sa to veľmi ľahko tou kamerou presne nájsť, kto to píše. Pripájať sa bude môcť, my dáme tú informáciu všetkým dotknutým po tých jednotlivých, keď sa skolauduje a spraví sa zmluva o prevádzke s BVS-kou. Môže to trvať. Je to veľmi rôzne. Napríklad Sadová ulica by sa mohla kolaudovať. Ale vlastne je jediná taká, ktorá nemá vplyv, že sa napája na funkčnú kanalizáciu a nemá prečerpávačku. Prečerpávačky technológia sa bude robiť teraz v zimnom období, respektíve skoro na jar. Skoro vo všetkých prečerpávačkách. Čiže tá kanalizácia, napríklad tá Šalvírová, Rezedová, tam ten koniec na Ivánku, je v podstate hotový. Aj stavebne prečerpávačka, ale nie je technológia. A nemôžeme skôr jej robiť, pretože technológiu majú zazmluvnenú so Siemensom a bude sa v zásade naraz robiť tých 10 či koľko je tých prečerpávačiek spolu. Čiže tam sa to trošku zdrží a bude sa zdať, že niekto má zakopané už pomaly pol roka kanalizáciu a nemôže sa napojiť. Máme ale dohodnuté, že sa to bude čiastkovo robiť. Nebudeme čakať na celý objem, ale čiastkovo. Ale to, čo pôjde. Áno? Takže vlastne keď sa nám podarí spraviť, že hlbokú prepoj pod železnicu sa preberie a skolauduje, to je zase prvá etapa, tak budeme môcť medzi tým, keď Kolárovú dokončia a tak ďalej, tak budeme môcť Kolárovú, Slanú a tej časť hlbokej, ktorá sa robí v druhej etape. Čiže toto všetko treba skĺbiť a vlastne dať dohromady, aby vlastne sa to dalo spraviť. Len vás poprosím všetkým naozaj aj tie informácie, nech nikto neskúša sa na čierno napojiť. Budeme s tým mať my ako obec problémy, budú s tým mať tí ľudia, ktorí by to eventuálne chceli spraviť. To je všetko ešte na doplnenie k kanalizácii. Dobre, kanalizáciu, tam bola podaná informácia o cyklotrase Bernoláková dedinka. Ja prečítam tie uznesenia. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie informáciu o projekte cyklotrasa Bernoláková dedinka. Má niekto nejakú pripomienku textu? Nemá, dá hlasovať, bol základ, uznesenie bolo prijaté, ako som prečítal, nebudeme ruku. Ďakujem. Je niekto proti? Nikto teraz za hlasovania? Nikto, to uznesenie bolo prijaté, jednomyselné. Ďakujem pekne. Nech sa páči, rámci rozhodnú. Aha, ja som avizoval. To mám. Vy ste všetci viete, hovorili sme tu aj o tom, bolo pripomienkové konanie, v Senci síce bolo, tým viacej z Bernolákova tam boli, vlastne spracováva sa v uplynulých 2 rokoch územný plán regiónu Bratislavský samosprávny kraj, po teda mnohých rokoch. Podarilo sa to spracovať. Ja to na zastupiteľstve Bratislavského samosprávneho kraja, vlastne tento materiál bol prerokovaný a schválený. Celá dokumentácia veľmi obsiahla. Bude na stránke Bratislavského samosprávneho kraja, ako náhle tam bude zavesená, tak vlastne aj na našu stránku ten link o celom obsahu v digitálnej forme dáme vlastne na našu stránku, aby všetci, kto by mali tú možnosť, si ju vedeli prerokovať. Tento územný plán vlastne rieši celý Bratislavský kraj, kde rieši takéto hlavne, čo nás zaujíma, je dopravné koridory, ktoré vlastne celý Bratislavský kraj ide. Viacero z tých koridorov idú práve aj cez Bernolákovo, diaľnica, diaľničná križovatka, štvorku Bratislava Senec. A veľmi dôležité je, že je schválené cesta medzi tou križovatkou, to pokračovanie od križovatky Triplavina popri na hranici katastrálneho území Ivánka a Bernolákovo smerom na Zálesie, na Ivánskom vršku, áno, na hranici katastrov a tam potom ďalej smerom na Zálesie, pretože táto cesta nie je síce, že nám by Bernolákovu až tak strašne uľahčila, i keď pomôže, ale veľmi dôležitá je pre Ivánku Zálesie, pretože vlastne je možné nádej, že teda všetci tí cestujúci z tých južných oblastí budú môcť prísť na jednotku a vlastne sa dostať do Bratislavy bez toho, aby prechádzali cez obce. Ale aj u nás sa vlastne diverzifikuje tá cestná doprava a vlastne čím viac komunikácií je, tým lepšie. Je samozrejme, že tie problémy, ktoré vlastne majú práve vyriešia až diaľničný okruh D4, ktorý vlastne bude Bratislavu do letiska Rúhom, Novým mostom cez Dunaj, napojí sa na diaľnicu.
smerom na Rakúsko a Maďarsko a ten vlastne rozloží tú dopravu. Toto takisto je všetko zapracované do územného plánu. Čo sa týka problematických železníc, ktoré cez katastrofálnu zónu mali prechádzať alebo majú v budúcnosti, nie je to v záväzných regulatívach Bratislavského samosprávneho kraja, to sa podarilo dosiahnuť na základe pripomienok aj obce ako také, aj mňa osobne ako poslanca, aj niektorých pripomienkovateľov z radov občanov. A vlastne je to len spomenuté, že bude sa hľadať koridor pre vysokorýchlostnú železnicu, čiže nie je nikde napísané kade. A pri širokorozchodnej takisto, že vlastne hľada sa variant preto akým spôsobom. Nič viac sa nedalo docieliť, lebo štát trval, dneska mala problém veľkým schválením. Tam ešte problém ropovodu ako takého, i keď ten ropovod vlastne nebol riešený v územnom pláne a vlastne nejaké nové nie, že mala ľudská problém, že vlastne to tam dať, pretože niekde pred 20 rokmi sa objavilo, že širokorozchodná železnica má ísť černé nadpisov až po Slovnaft alebo po Bratislavu do prístavu a vlastne vláda na tom trvala, že nejaká zmienka, a to musí to tam byť, takže toto sa podalo vyrokovať, že nedostalo sa to niekde zakreslené, vlastne, že toto je takto. Takisto je to aj s tým ropovodom, ktorý síce na Žitnom ostrove existuje, pretože Slovnaft raz tam niekto super výborne postavil na Žitný ostrov, ale neviem, kto kedy predstavuje ten Slovnaft, ale vlastne všetci deklarovali aj vlastne pri prerokovaní sme, že vlastne prepojenie Slovnaft Švechat nie je záujem, prioritný záujem Slovenska. Je to prioritný záujem Rakúska. A Rakúšania teda zase nechcú prijať ten variant, ktorý my, čiže to samotné prepojenie je vlastne, aký osun rozpeje. Samozrejme, v územnom pláne sú riešené aj iné veci, ochrana vinohradov, to sa týkalo hlavne Bratislavy, pretože oni mali veľké problémy v tých Karpatoch, kde množstvo vinohradov vlastne sa zastávalo, takže je to tam zadefinované rôznymi spôsobmi. Je to veľmi široký a podrobný materiál, takže ak kto má záujem, bude to na stránke, ako náhle bude ten link vlastne na stránke Bratislavského samosprávneho kraja, tak to prelinkujeme tak, aby tá informácia vlastne bola dostupná všetkým týmto. Neviem, či sa chce niekto územnému plánu Bratislavského kraja spýtať niečo. Ak nie, poprosím, keby sme hlasovali. Prečítam tie uznesenia, obecné zastupiteľstvo berie na vedomie ústnu informáciu starostu obce ohľadom schváleného územného plánu regiónu Bratislavského samosprávneho kraja. Sú nejaké pripomienky? Nie sú, dávam hlasovať o základu uznesenia prijaté, presne ako som prečítané. Ďakujem, je niekto proti, nikto zdržal sa hlasovania, nikto konštatuje, že uznesenie je jednomyselné. Ďakujem pekne, nech sa páči v rámci rozdáva diskusia, kto má záujem. Pani Janošíková, nech sa páči, máte možnosť sa vyjadriť, ale dáme slovo ešte poslancom najprv. Takže pán poslanec Ľubač. Ja vidím. Dobre, nech sa páči. Pani Janošíková, vrátili ste sa vtedy, nech sa páči. Ja som k tomu chcela pánovi Trubačovi, keď môžete sa ešte teda povedať, keď si sa pýtal, že aké tam boli tie príjmy potom z toho penziónneho pôvodu, tak dokopy prišlo to v auguste a je tam suma 9438,36 eur. To je aj za pohodu, aj za... Áno, to je dokopy. Za seminář. Ďakujem, nech sa páči. Áno. Tak pani Náďovej, vy ste tam hovorili, že ste sumu 24 815 v roku 2012 dali do tých príjmov a vtedy, že v záverečnom účte poslanci nemali námietky. A ja sa pýtam teda v tom záverečnom účte, kde sa to dá nájsť? Ja som nehovorila, že v záverečnom účte bolo uvedené, že sú tie v rozbore hospodárenia. To som konštatovala, že tie finančné prostriedky boli preúčtované v januári 2013. Dobre, takže to išlo na 37 devinu, čiže ostatné pohľadávky, tak to beriem, hej? Zaúčtované tam. Tam boli zaúčtované a keď videla som záverečný účet, tak sú tam len nejaké naše záväzky, ale v záverečnom účte nie sú rozúčtované, alebo nie sú popísané. Nepopisuje, hej, a tak stále príklad za rozpis účtu.
Dobre, Pani Janečková, prepáčte, toto ale nie je diskusné fórum. Nech sa páči, ja som vám na slovo, môžete povedať, ale to nie je na tom, že teraz tu vám musí niekto odpovedať. Bavíme sa o číslach, nech sa páči, treba prísť na obecný úrad. Nech sa páči, povedzte si svoj príspevok, ktorý máte. Kto vám odpovie, je na jeho dobrej vôle. Dobre, a mám potom otázku na pani kontrolórku, že v tomto rozpočte tejto polovici v bežných výdavkoch som nenašla úroky z úverov rozpočtované. Nerozumela som, prosím vás vlastnejšie. V polovici, čiže za pol roku 2013 som nenašla v bežných výdavkoch úroky z úverov započítané. Úvery sú. To sa samostatne nerozpočtuje. Ale áno, hneď na začiatku, keď ste robili, tak sa rozpočtuje. To je zaúčtované vo výdavkoch verejnej správy. Nie je to samostatné. Nie je to tam samostatne uvedené. Dobre. Zaúčtuje na výdavky verejnej správy. A v roku 2013 sme mali platiť daň z reklamy za rok 2012 a v rozpočte som to takisto nenašla. Je to tiež vo výdavkoch verejnej správy. To by som vám musela na 10 strán rozpísať, keby ste chceli všetko položkovať. Keď ste to vy nenašli, to neznamená, že to tam nie je, pani Janečková. Je to rozbor, ktorý sa robí vlastne v takom členení, aby bol čitateľný a tohoto. Niektoré položky sú kumulatívne. Dobre, ďakujem. Ďakujem. Pán Zemánek, máte slovo. Ďakujem. Ja by mal v prvom rade pre pána náčelníka. Dvakrát som bol za zástupcem starostu. Vy ste čekali na nás, ste išli schôdzovať starostom. Ja bych mal otázku. Poslanci dostali papiere, lebo vy ste tu povedali za pol roka, čo sa stalo. Viete čo, moja manželka učila druhý stupeň. To bola veta rozbitá, neviem čo, ale poslanci to majú. Mne sa ľudia pýtajú, Dušan, čo tá naša obecná polícia robí, lebo čo ja. Tak prečo nedáte papiere, aby sa tu kolovalo, aby sme vedeli? My sme není Somárovi rodina. To, aby ste vedeli, máte doktorát, ale nerobte si chudoby, lebo z oných penzistov, lebo z keho Somárov. To, baraj máte doktorát, to by vám povedal aj na súde. Lebo to nesedí. Za ďalšie, vy máte, tu bol Pipiška, ktorý bol plukovník. Povedal, keď Bernolákovo obec, všetká česť, keď bude mať 70 ľudí, policajtov, lebo 90, no obec je veľká. To neexistuje uchrániť. Tu Vardom robili, predtým tam vaši oni chodili v noci, lebo na večera tak. Vtedy, keď končil Vardom, tam spravili veľké škody. Plachtu ukradli a tak ďalej a tak. Vy víte o tom. A prečo tu nepovíte, lebo nenapíšete tu na papier, aby to ľudia vedeli. Z našich daní žijete. Aj z mojich 73 ročného, čo robím. Za ďalšie. Cyklotrasa. No to je v poriadku, že tá cyklotrasa. Lebo keď idem z Ivanky do Bernolákova a z Bernolákova, keď ide auto, aby išiel na bicykli, keď tá cyklotrasa nebola, tak musí jedno auto postať. Lebo ma nemôže obediť tá cesta, to je 50-roková cesta, tak chvála Bohu, že je cyklotrasa. A za ďalšie, aj keď ide sa z Bernolákova do Novej Dedinky. To tež. No a teraz mám ešte viacej bodov, lebo vybavoval som bod za právnikama, budem písať 3 minúty. Poslanci, bol som minule za pánem Brečiteľom. On 3 minúty, že môžeme diskutovať. To neexistuje. Existuje to, vy ste to schválili. On sa zasmál, no poslanci to schválili. Ja mám rodinu právnika, čo Angličanov zastupuje, ako krstný syn. A v Ivanky mám tiež, nemusím ani ďaleko do mesta chodiť. 3 minúty. A jak môže 3 minúty, tak vám to nedôjde ani na rozum 3 minúty. Ináč ja to mám tu popísané. Zápsa. Minule som nebol na tej schôdzi. Pán Káčer, vy ste platený poslanec. Vy ste tu povedal mi, ste začali takto líto,
v novinách, Bernoláku, no že penzisti neplatia 8 eur. Viete čo, ja som si našporil peniaze ešte za komunistov. Teraz dávam vnukovi, lebo keď budú dospelí, aby z ľavú nohu vykročili, aby neboli šmejdy. Tak vy hovoríte, že 8%. Teraz penzisti musia mať, keď má psa, kočku, čip. Čip, ja už mám vyše roka, 30 eur som platil bývanky. Jak je stanica tam na pravej strane. No, lebo tam chodím aj psa si očkovať. Tak neviem, ak vy ste hovorili, že penzisti to majú lacnejšie, není pravda, lebo v Bernoláku, vy ste začali listovať, nenevajte sa, ja som bol revizný, oni, komisár tam mňa neuhodné. To vám poviem, odpovedené do očí. Inak bych vám tu srandu povedal, ale nechcem to zdržovať tu. Teraz bych chcel pamiatky. Všetka cez Bokúnovi a jeho manželky, ktorá je kandidátka vied. Čiže môže skúšať na ekonomickej a na právnej tiež učiť. Boli tu študentky, 4 alebo 5. Spravila, keď záverečne, keď tu robili tam na ten hore Vardombe, tak spravila guláš party ze svojich peniazov. Pamiatky. Na obec nemá, ja som sa pýtal okolná, počúvaj, na obec nemá na pamiatky nejaké financie. No, že nedostal. Či ma šálil, nešálil, to neviem. To neviem. Tak to tež, ona ešte varila tým študentkám ako ekonómka z kandidátka vied ze svojich peniazov. U nich bol Oldováš. Decas. Ja som rozprával tu na pani Švardová, vtedy, keď ste to tu odsúhlasovali, povedala, že bola v pezinku v Modrých. Ja som nevedel, stretol som sa s Binderem, my si týkame, tu má zahradu, jak do šápu sa ide, neviem, či aj barák tam nemá postavený. Hovorí mi, Dušan, to je veľká chyba, tak sa za hlavu chytil, lebo tam je arterská studňa. Že to by sa dalo, buď chemicky, lebo čo ja, tá studňa, že sme to predali. Pani Švardová videla, pani Švardová len ostudu robí, čekli sú, lebo Bernoláku. A tí poslanci, ktorí to schválili, to Binder povedal, to nepovedal, že ostudu, že veľká škoda, že sme to predali. My pamiatky predávame. Tak to je ostuda. Ďakujem pekne takú dedinu. Hanbiť sa môžu. A ona by 100 km rýchlosť, aby tu nesedela na tej lavici. Chvála Bohu, že keď budú voľby, aby ju ľudia nevolili. Taký nepatrá za poslancov. Teraz ešte bych chcel, pán Bečica, vy ste povedal, že keď sa hlasuje tu, že sa píše mena. V parlamente tam, čujete, aj za 12 rokov mena, kedy odsúhlasovali tu. No neverím tu, že aby sa písali mena, kedy všetko takto odhlasujú, ruku dajú hore a je to. Možná, že 5 a 6 je 11, lebo 11 poslancov, no dovíčite oných 6, lebo čo keď zle odhlasujú, či sú zapísané. Lebo raz to tež nikto nevedel, že komunizmus padne, aj raz, aj tu dojde doba. Aj vás budú spomínať, pán Bečica. Nebojte sa, to je otázka času a toho sa sem dožiť. Papíre mám, čo tu chodím na schôdze, to mi nikto nemôže zatajiť, lebo ja si to píšem. Za 24 rokov, od 89. roku ja chodím, tak mňa nemôže nikto takto, jak žuvačku, keď deti kúpa žuvačku v jednote, natáhnuť. Ďakujem. Ďakujem za váš neslušný príspevok. Pardon, ešte by sa chcel opýtať, jednu poznámku. Koľko Bernolákovčanov je tu v tejto pohode? Koľko, a či, jak to funguje, lebo čo to funguje, lebo čo ja vím čo. Lebo len dane platíme. A ešte, že obecná polícia, tak my odbremenováme štátnu políciu. Škoda, že tu není ten major.
Zesenca. Ten by svoje povedal. Lebo kto sa bojí, nespí ísť do lesa. Ďakujem. To je evidencii tých hlasovaní, pán Zemanek, za mnou máte tabulku, ktorá je na internete. A ktorú vedia... Ja nemám internet, 73 ročia, ja mám nohu v cinteri. Prídite na úrad. Ja vám na to... Ja chodím do roboty, ja nemám na blbosti čas. Dobre. Takže ďakujem, nech sa páči ďalší. Pán Dole, tu sa hlasila, Danika, ty si chcela niečo? Ja som chcela v rámci dobrých poslaneckých kolegiálnych vzťahov pánu Malmerovi povedať, že ak má záujem o zápisnice z komisie financie a výstavby, môj mail má dostupný, môže mi iba napísať, ja som mu ich ochotná preposielať a nemusíme to riešiť ani nejakou úradnou výzvou alebo listami alebo takýmto vystupovaním. A pánu Zemankovi poviem len toľko, že bola som v Geologickom ústave do Ineza Štúra a bola som na Hydrometeorologickom ústave, kde mi potvrdili, že tá artéská studňa nemá tlak a tá voda nie je použiteľná. Nedá sa... Binder ináč povedal. To je pán Binder, ja vám vravím... Akože ja viem, že vy ste povedali v Pezinku a Modre ste boli, to ja viem. V Bratislave som bola a tam mi potvrdili a dali mi písomné stanovisko, že tá voda nemá tlak a nedá sa... Musela by sa ich nejako odčerpávať, ale svoj vlastný tlak ako artéskej studni nemá. Mám ten doklad odložený. Nech sa páči, neviem. Aby som sa chcel opýtať za kanalizáciu na Kvetnej ulici. Ako to je, pán starosta? Je nejaký takáč, to ako ja sa nechcem dohodnúť. 20 rokov tu máme dohodu. 20 rokov, že sa vysporádame. A stále nič. Pán Takáč, na Kvetnej ulici sladom, že ste nedali... No nedal, však sme sa dohodli, že dostaneme náhradný pozemok. Pán Takáč, také uznesenie zastupiteľstvo neprijalo. My sme sa dohodli s pánom Salaj a pán Vitároš, že nám dajú náhradný pozemok. Náhradný pozemok sme mali za novú školu, tam sme mali. A tu vy ste so s pánom Švardom, ste nám zobrali, to sme mali v užívaní, lebo to nebolo na papieri. A tu máme 20 rokov papier, že čo vy ste vybavovali, že dostaneme náhradný pozemok. Ja to tu mám napísané. Ja len môžem zopakovať. My sme sa nejednali s poslancama, ale s vama. Môžem hovoriť? Môžem, hovorte. Ja len môžem zopakovať, pán Takáč, čo som hovoril. To, čo pán Salaj, alebo pán Vitáloš, alebo kto vám slúbil, za to ja nemôžem viesť. Ale vy ste slúbili. Môžem hovoriť, alebo mi budete skákať do reči? Tak poprosím vás, nechajte ma to hovoriť, ja som vás nechal. Čo vám slúbil pán Vitáloš alebo pán Salaj, za to nemôžem, nebol som pri tom, boli to národné výbory, ktoré vám aj národné výbory zobrali vlastne, respektíve nezobrali, ale vybudovali tam cestu, ktorú my sme v rámci delimitácií prevzali do majetku, neprevzali sme pozemok, ktorý vám nikto nezobral, ten pozemok ste si prededili, zapísali na list vlastníctva, oslovili ste obec, aby vám dala stavebné pozemky alebo trhovú cenu za komunikáciu. Toto za obecné zastupiteľstvo už ešte aj za éry pána Švardu, keď to tak môžem povedať, ani za mojej éry zastupiteľstvo nejaké takéto uznesenie neprijalo. Čo sa týka kanalizácie, áno, vzhľadom na to, že je súkromný pozemok, vy ste nedali súhlas ani k vydaniu stavebného povolenia na tú komunikáciu, takže z toho dôvodu nie je možné, aby sa kanalizácia budovala z eurofondov, ani z iných peňazí, pretože súhlas vlastníka k budovaniu nie je. Rokovania boli viaceré, vzhľadom na to, a ja to máme na papieri, že ste chceli trhovú cenu. Tento návrh som predložil na zastupiteľstvo, nebol odsúhlasený. Samozrejme, že v prípade ďalšieho postupu neviem, či rozhodne súd, alebo akým spôsobom, ale vlastne moje právo, ani moja dohoda nebola, ani ja som vám osobne, ani na papieri nedal, že vlastne dostanete náhradné pozemky. Ani mi to neprináleží, keby som aj také niečo dal. No vybavilo, ale pán Švába podpísal. Napísal som to, čo povedal. Ale 20 rokov žiadame o niečo. Ale to nie je 20 rokov, tie rokovania boli. Že keď budeme mať, aj brat tam bol, na obecnom úrade, keď povedal, že dáme vám, budeme mať, zápisy ste predávali za mňu školu. Nedostali sme. Pán Takáč, toto bolo, vaša žiadosť bola na programe zastupiteľstva, bola prerokovaná a neodsúdilo to zastupiteľstvo. To bolo na východné Slovensku, by povedali, že cigáni správne.
Za trhovú cenu jednoducho to asi neviem kto, není problém to znova prerokovať, ale neviem kto zdvihne za trhovú cenu komunikáciu, ktorú vôbec vlastne nezobrali. Takže nech sa páči ďalšie v rámci rôzneho. Starosta, môžem sa spýtať, keďže tunak sa robil projekt v rámci, som videla, že teda aj Kvetnej, a teraz tam vidím dve tabule, teda, že je nový projekt bez tej Kvetnej ulice, to neohrozí eurofondy? Nie, žiadosť bola podaná bez Kvetnej ulice. Ale najskôr bola z Kvetnej. Nie. Pri spracovaní projektu, žiadosť nie. Pri spracovaní projektu pre stavebné povolenie bola riešená aj Kvetná a tým pádom aj časť nálepkovej, lebo to zasiahlo aj nálepkov. Keďže sa rokovalo medzi tým s rodinou Takáčových, keď sú tam traja vlastníci, oslovení boli, aby dali súhlas, vybavilo sa najprv stavebné povolenie. Nedali súhlas stavebnému povoleniu, takže ten projekt bolo treba prerobiť. Železničná sa mohla budovať len po Kvetnú, pretože Kvetná ich pozemok zasahuje aj železničnú, takže zasiahlo to aj koniec železničnej a vlastne nedali súhlas, čiže ani stavebné povolenie sa nedalo vybaviť na tú kanalizáciu. Dobre, a preto bola žiadosť podaná bez týchto komunikácií, ktoré boli podknuté, pretože sa to vyhnalo. Rozumiem. A chcem sa teraz spýtať, prečo sú tam teda tie dve tábory? Skôr tam bola, hej, na začiatku Bernoláková aj taká veľká o tej kanalizácii, že je tam aj s tou Kvetnou a potom hneď vedľa nej je už teda bez tej Kvetnej. Martin, prosím ťa. Prvá tabula hovorí o prvej etape, nie je tam tá Kvetná, a druhá etapa hovorí o druhej etape, kde už je ako keby prvá etapa, že už je stúca to nadväznosť. S tým, že je to dve žiadosti o NFP, musíme dvakrát informovať vlastne dve tabule. Aby to bolo prehľadnejšie, preto sme to dali vedľa seba, je to tam vedľa seba, aby to bolo znamená. Ďakujem, nech sa páči, v rámci rôzneho. Poďte si to pozrieť, nie. Otázka, keď sme pri tej kanalizácii, že zamyslel sa vôbec niekto nad tým, počul som, že tam je 10 prečerpávacích stanic. Zamyslel sa vôbec niekto nad tým, keď došlo na taký dlhodobý výpadku elektriny, tak jak sa to stalo pred pár rokmi, ešte v útorok v noci a do nedele. Dobehne sa niekto diesel agregátny, alebo teda... Áno, Infraservice. Áno? Infraservice na kapacitu. Celý výtlak, alebo celá kanalizácia Malokarpatský zvierač z Modria z Pezinka a bočná vetva z Bernolákova cez Ivánku je cez prečerpávačku. Čiže keď vypadne elektrika v Ivánke na prečerpávačke do Rakúni, tak máme problém aj my. Ale tie prečerpávačky sú technologicky riešené tak, že vlastne majú bezrotový prenos elektronicky na dispečingu, vedia v tej sekunde, minúte, vedia, že vypadlo a Infraservice má zmluvu a dobrú zmluvu má s BVS-kou Infraservice a chodia a vlastne odstraňujú tieto problémy. Čo ma teda napadá, lebo vtedy v tom čase, keď sa to stalo, tak vypadlo v podstate celý Bratislavský kraj. Vy to určite pamätáte, v podstate, ja som sa chcel dovolať, ale vôbec to nešlo, lebo my sme ani diesel nemali, nemáme vôbec žiadnu zabezpečovaný zdroj fyzického prúdu, náhradní teda, a vôbec si doracím do. Ja sa pýtam, že či oni mali toľko dieslov, keď je v podstate obrovská kanalizácia v celom teda Malokarpatskom systéme, povedzme, ako to budú riešiť, že to by sme sa mali na to fakt zamyslieť, lebo ja pochybujem, že oni by mali napríklad možno 150 v podstate diesel, aby nasadili Sene, Pezinov, nás, Ivánka, všade. Ako myslíte zamysleť, že máme hľadať rozpočtové? Nie, že proste, že aby sa to riešilo tak, že treba ich upozorniť, že teda, ja upozorím všetkých nás, že pozor na to. Že to proste, keď sa stane takáto vec, a nikto povie, že myslím ako, že negatívne, ale ja zviem ľutovať tie ľudí na Kolárová a podobne. Pán poslanec, prepáč, ale toto je naozaj otázky na BVS-ku a Bernolákovo je takéto malé zrniečko na tej kanalizácii, ktoré zabezpečuje. A ja sa pýtam, na čo nám budú diesle alebo zabezpečené nájomné zdroje Bernolákové, keď to nebude čerpať v Ivánke alebo na účovke v Bratislave. Samozrejme, že taký prípad môže nastať, alebo stane sa raz za 5 rokov alebo za 10 rokov, no v tej dobe tá kanalizácia jednoducho nefunguje, veď sa to stáva. Alebo je prepad do čiernej vody, pán poslanec, odpovedám ti. Nepočúvaš. Počúvam. Do čiernej vody si povedal. Alebo je prepad napríklad u nás, že je krízovo spravené, že je prepad do čiernej vody a ide to komplet tak na jak to ide, tak do čiernej vody. Samozrejme, keď prečerpávačky nebudú čerpať, tak to nepôjde. Ale asi nikto nepostaví ani BVS-ka, môžeme sa teda na to pýtať, alebo keď chceš aj ty, že BVS-ka zabezpečí niekoľko tisíc, alebo 10 000 dieslov ku každej prečerpávacej stanici. A technicky úplne presne, ja neviem, ako to majú riešené. A
Ale také prípady, že vypadne celý Bratislavský kraj, asi by nás iné veci trápili ako kanalizácie. Nehnevaj sa. Vypadne v zime. Pán poslanec Štica. Ja by som sa rád vyjadril práve s touto problematikou Šáňo. Práve s touto problematikou robím. Zálohujú sa budovy, zálohujú sa objekty, kde ide o život. Núdzové osvetlenia, v prípade požiaru, v prípade nejakých havárií, živelných pohrom, aj bola elektrika, aby ľudia mohli opustiť tie priestory a tak ďalej. Používa sa núdzové osvetlenie, alebo používajú sa v tuneloch, kde pri dopravnej nehode, aby proste ľudia mohli odísť, aby sa vetralo a tak ďalej. Používa i bankový sektor na ochranu finančných prostriedkov, používajú poisťovne, proste veľké dátové centra a tak ďalej, aby sa nestratili. Jedna taká vetička v živote, keď nejde o život, ide o. Takže toto nejde o život. Tuto budeš chvíľu niečo cítiť, niečo budeš mať v záhrade, niečo budeš mať v pivnici. Ide o to, aby ľudia sa vyvarovali. Je to pekné, je to vecou peniazy. 11, je to realita. Je to realita. Ty si na kopci, ja tento problém tvoj, ty ho nepocítiš. Ty to nikdy nebudeš mať. Nebudeš ho mať, lebo si úplne hore na kopci. Ja preventívne a upozorňujem teda aj ľudí, ktorí budú si týmto spôsobom si pripravovať prípojky, je dobre v tých spodných častiach si pripraviť vlastne spätné klapky a tak ďalej, aby to vyrazilo treba na ulici a nie v domoch alebo v záhradách. Je tam riešený ten prepad toho prepadu do čiernej vody, hej. To nechcem počuť potom už ľudí, ktorí budú okolo čiernej vody, že čo tam bude. Ale je to proste tak. Keby sa technicky a finančne mali riešiť zálohy týchto vecí, tak to je proste veľmi veľa peniazí. Druhá vec, čo by som chcel teda reagovať a možno aj poslancov nejakým spôsobom iniciovať, fakt tak tým, že aj bývam na Nálepkovej a viem, že tí ľudia tam proste nebudú mať kanalizáciu. By bolo dobre si k tomu sadnúť a nejakým spôsobom nájsť riešenie, či obec vie niečo ponúknuť, či teda nejaký vzájomná dohoda o finančnom vyrovnaní alebo niečo niekde, ako keď sa chce, tak sa dá. Či sa dohodnú na nejakom finančnom, aby aj jedna aj druhá strana súhlasila. Prípadne, keď vieme nájsť nejaký pozemok, ktorým by aj oni súhlasili. Ja viem, že je tých pozemkov možno viac, ale je to vecou dohody. Ak nebudú ochotní naďalej súhlasiť s niečím, tak sorry, ale snaha bola. Viem, že sa to ťahá dlho. Ale tu nie je o to, že sa nerokovalo. Ja viem, nehovorím o tom, že sa nerokovalo. Len ja viem, že vyšiel po komuse, preto sa aj treba zinformujem. Treba na Nálepkovej je tá rúra, aspoň teda som sa obezpečoval o tom, je tá rúra položená tak, aby sa v budúcnosti dopojila. Mám pravdu? Dopojila Kvetná Nálepková, aby ráta sa s tým, že v budúcnosti tam tá kanalizácia môže byť dobudovaná. Len ide o to, aby buď to z našich finančných, potom neskôr, momentálne to je v takom štádiu, že z týchto eurofondov dobudované proste nebude. Ešte voľa, to sem zabudem. Pán Zemánek. Ešte voľa, to sem zabudem. To chcem povedať, tu máte, pán starosta, pravdu, že sa ľudia, niektorí gavneri napájajú. Minule, ne teraz chôdza, keď bola, ja som tu nebol, ale predtým, tak obec ešte niektorým, my sme si na Poštovej ulici vyše 200 metrov spravili kanalizáciu. Čiže nepotrebovali sme Šana ani Miša, aby nám plechovky nádoby odnášali. Materiál sme kúpili, sme sa skládali, prípojky skládali na každých 80 metrov, lebo nakoľko tomu sa presne nepamätám, tam sú kanalizácie, Fredo Bakraty, rúre, auto sme ondili, takže tedy bol poradný poslanec. V momente, jak je škola, veľmi chorý je, nejde mi v momente na rozum, jak sa volá. Báger došiel, všetko sme robili jak mule, ešte raz hovorím jak mule, ale nepotrebovali sme, aby obec dala tú plechovku, že je tam kanál, aby mi ju dali na bok. Tí ľudia sa majú postarať. My sme sa postarali. Od štátu sme nečekali nič. My sme si dali, rodinný barák sem staval, tak som mal aj požičku aj tak. Na rodinný barák. A ešte som dal neviem už koľko
peniaz sme dali a tí po obede robili, tak tým sme dali jesť, vypiť a tak ďalej, nebudem tu spomínať. A ešte veľké svinstvo bolo, protekciu sme nosili v srnci, aby sme sa mohli napojiť. Aby sme, jak je Orechová, tam ide tá kanaliza, aby sme sa mohli napojiť 200, od hora vyše 200 metrov. No a ešte chcem povedať pani Naďovej, a ja koľkokrát aj v robote. Robíte, príklad poviem, marci, tak vám plat skukučkujú. Tak sa pomýla, tak každý človek sa mýli. Ja sem robím revizného technika, že zavrie, razítko je tam. Keď mám ja 90% pravdu, lebo koľko, takých 5% a také blbosti neexistujú, aby mi zebrali papiere a tak ďalej. Stalo sa, peniaze sa nestratili a čo ten spomína? Každý človek je omylný. Kúm má 4 nohy pod klesa. Ďakujem. Sú ešte nejaké otázky? Ja ešte som sa len tak vrátil k jednému bodu, keďže bola prerušená diskusia. Ja len dávam do pozornosti jednu takú faktúru, lebo nikto mi to neverí, že proste tá moja nedôvera je vymyslená. Takže upozorňujem, faktúra od Bratislavskej vodárenskej na spotrebu vody na hlavnej 108 zaplatila to obec. Obec nehnuteľnosť na hlavnej 108 nikdy nemala. Je to súkromný dom. Takže sa pýtam, prečo platíme za nejaké súkromné domy. Teraz mi niekto povie, že ja to rozširujem, neviem čo, osvedčujem kadikoho. Ja sa pýtam, ako je to možné, že niekto si napíše, že hlavná 108 toto tu je. To je výpis. Čo výpis? Výpis. Datávan povinné zverejňovanie faktúr. Vážený, platíme nejakému súkromníkovi za vodu. Číslo faktúry. Číslo faktúry je 732 Nech sa páči. Pán Peťovský, vieš povedať? Ja podpisujem tie faktúry a konečko si na to neviem, moc nepozerám, že či to je hlavná 108 alebo 106. Mám šachty, kde mám vodomery, kde mám čísla vodomerov, mám to evidované podľa čísla vodomeru, mám začiatočnú spotrebu, mám konečnú spotrebu. V podstate, jak za faktúry je potreba za to obdobie. To sa potom dáva spotreby do ročnej, lebo jak sa robí vyúčtovanie. Čiže keď poviete, že neviem, čo podpisujem, neviem, na aké adrese podpisujem, ale podpisujem to podľa vodomerov, ktoré sú riešené zmluvou o odbere vody, podpísaná CVS-kou, zverejnená na internete. V podstate, či tam je zlá adresa, alebo není, či to je 108 alebo 106, tak 110, tak technicky mňa to osobne nejak moc netrápi. Určite to nie je za súkromný objekt. VVS-ka tiež má staré adresy a staré čísla. Preveríme to, ak sú také faktúry, kde sa chybne uvádza adresa, tak to preveríme. Nech sa páči, v rámci diskusie, má ešte niekto niečo? Áno, ja sa chcem len spýtať, do toho datávamu to dáva ako účtovník si to tu dáva? Automaticky z programu sa to automaticky z programu, tu sa to zaúčtuje a tam to ide, hej? Áno. U nás v programu je to automaticky generované do zoznamu. Čiže keď to pani účtovníčka napíše, že hlavná 108, tak asi to ide rovno tam, hej? Áno. Lebo ja tu vidím vodu v pensii. Nenázve pani účtovníčka, ale pani Holická na podateľní a príde faktúra, ona to opíše, pani Holická nevie, či na hlavnej 108 je vodomer alebo nie je, ale chyba je inde, chyba je na VVS, že vystavená je faktúra s adresou inou. Tak je zmluva postavená, pán starosta, treba zmluvu. No, jasne. Ďakujem v rámci diskusie. Ak nie, tak ďakujem pekne všetkým za ústretový prístup, všetky uznesenia sú prijaté a odsúhlasené. Ďakujem vám pekne, dovidenia.